Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže, dobrý deň, kolegyne, kolegovia. Dovolte mi, aby sa vás privítal na dnešnom rokovaní zastupiteľstva, ktoré by sa malo riadiť programom, ktorý máte pred sebou. Takže, dovolte mi teda na začiatok, aby som nechal hlasovať o návrhu programu, ktorý vám bol zaslaný materiál. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, budeme hlasovať o programe dnešného rokovania. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu programu dnešného rokovania. Hlasujeme. Pán kolega. Ďakujem. Kolegyňka, môžete? Dajte spraviť pohodine ešte aspoň dvoje. Dobre, takže poprosím vás ešte zopakujeme, tak aby to bolo aj na zázname, teda hlasujeme o programe rokovania, poprosím vás hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto proti. Takže ja navrhujem starú zmenu do programu stiahnuť bod číslo 10, správu o plnení komunitného plánu sociálnych služieb na základe rokovania Mestskej rady. Z toho dôvodu, že tento materiál síce vám bol doručený, ale nebol prerokovaný vecne príslušnou komisiou, nakoľko je tam uznesenie, ktoré má znenie, že sa schvaľuje, tak je potrebné, aby tento materiál skutočne bol prerokovaný komisiou, poradným orgánom zastupiteľstva. Keby to bol informatívny materiál, Mestská rada nemala žiadne výhrady, ale Mestská rada odporúčala svojim uznesením preložiť na nadchádzajúce zastupiteľstvo po prerokovaní vecne príslušnou komisiou sociálnych vecí. Dobre, takže poprosím vás, hlasujeme o tomto pozmeňujúcom návrhu, Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže budeme pokračovať. Pre vašu informáciu, kde mám prezenčnú listinu? Je v poslancovi prítomných. 9 poslancov podľa informácie je teda prítomných, pokiaľ počítam, tak 8, 9 s tebou, pani kolegyňa. Takže 9 poslancov máme prítomných, ospravedlňujú sa oficiálne traja kolegovia. Takže na základe tohto sme dnes uznášenia schopní a budeme pokračovať. Chcem sa opýtať overovateľa zápisnice, či zápisnica z ostatného zastupiteľstva bola overená, podpísaná. Áno, zápisnica bola overená. Ďakujem pekne, samozrejme teda aj podpísaná. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže prejdeme k takej tej obligátnej záležitosti a to je voľba pracovných komisií. Poprosím vás, v prvom prípade budeme voliť návrhovú komisiu. Dovolte mi, aby som dal návrh na zloženie návrhovej komisie na dnešnom zastupiteľstve, aby pracovala v zložení pani poslankyňa Repiska, pani poslankyňa Budinská, pán poslanec Udička. Tak, ako to máme zaužívané, tak pani poslankyňa Repiska je navrhnutá ako predsednička návrhovej komisie. Dobre. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nehlasujeme teda o návrhovej komisii, tak, ako som prednesol, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mandátovú komisiu navrhuje pracovať v zložení zástupkyňa inžinierka Kazimírová, pán poslanec Bálko a pani poslankyňa Hricová. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh na zloženie komisie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať. Návrh tejto zloženie tejto komisie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za overateľa zápisnice pani inžinierku Repisku, poslankyňu a za zapisovateľa
inžinierku Moniku Šmondrkovú. Z mojej strany všetko, môžeme teda pokračovať bodom číslo 2. A je to bod číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Pani primárka, nech sa páči. Dňa 25. na poslednom zastupiteľstve, ktoré sa konalo minulý mesiac, bolo celkovo prijatých 26 uznesení. Z toho dve uznesenia sa zamietli, a to čísla 41 a 48. Jedno z nich uznesenie je úplne splnené, a to číslo 45, a ostatné majetkovo-právne uznesenia sú stále splnené. Dobre, ďakujem pekne. Kontrol plne uznesenie, poprosím vás. Máme nejaký dotaz, doplňujúcu pripomienku? Pokiaľ nie, budeme pokračovať, bude číslo 3 a sú to prevody nehnuteľnosti nakoniec majetku mesta. Takže poprosím vás, ideme postupne. Je to, nech sa páči. Je to prvá žiadosť, je to žiadosť pán Antona Kuklu. Tento materiál zastupiteľstvu predkladá vedúca správy majetku, pani inžinierka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadosť pána Antona Kuklu o uzavretie zmluvy o budúcu zmluve pre zriadenie vecného bremena k elektrickej NF prípojke pre realizovanú novostavbu rodinného domu, takzvaný dom medzi Arnikou, na Majovej ulici v Žarnovici. Pán Anton Kukla požiadal mesto o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve pre zriadenie vecného bremena k zemnej elektrickej NN prípojke pre realizovanú novostavbu rodinného domu. Ide o elektrickú prípojku pre novostavbu rodinného domu na Majovej ulici. Elektrická NN prípojka má byť vedená zemou na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta, konkrétne CKN parcele číslo 18/3 v katastrálnom území Žarnovica v zelenom páse v súbehu s odstavnou plochou parkoviska pri mestskej tržnici. Celková dĺžka zemnej elektrickej NN prípojky bude približne 6,3 metra. Žiadateľ je povinný povrch pozemku bezodkladne po realizácii stavebných prác uviesť do pôvodného stavu vrátane okrasnej zelene, teda živého plota. Komisia výstavby investície životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť tejto žiadosti. Komisia financií a správy majetku odporúčila pre účely stavebného konania uzavrieť so žiadateľom zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena zemnej elektrickej NN prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta s tým, že rozsah vecného bremena bude definovaný po predložení geometrického plánu skutočného zamerania prípojky a jej ochranného pásma na pozemku vo vlastníctve mesta. Jednorázovú odplatu za zriadenie vecného bremena komisia odporúčila stanoviť vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter prípojky uložené na pozemku vo vlastníctve mesta s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti bude znášať žiadateľ. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Závecné presunúčie komisie, ja sa chcete vyjadriť, pokiaľ nie. Nech sa páči, kolegyni, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy k tomuto návrhu, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je v uznesení v súlade s ústavným paragrafu 11. Poprosím vás, ideme hlasovať, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to žiadosť pána magistra Jozefa Ireckého a pani Gabriely Ireckej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, inžinierka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca. Magister Jozef Irecký a pani Gabriela Irecká opätovne požiadali mesto o odkúpenie pozemku CKN parcela číslo 1851/2, druh pozemku záhrada o výmere 56 m štvorcových v katastrálnom území Žarnovica, ktorý sa nachádza na ulici Františka Hečku. Ide o pozemok, na ktorom bol v minulosti umiestnený teplovod z bývalej preglejky. Žiadosť z roku 2017 o odkúpenie tohto pozemku bola žiadateľom zamietnutá s odôvodnením, že predmetný pozemok je možné využiť na zabezpečenie vykurovania materskej školy v rámci plánovanej rekonštrukcie. V súčasnej dobe je už rekonštrukcia materskej školy ukončená, pričom na zabezpečenie vykurovania materskej školy predmetný pozemok nebol využitý.
Žiadosť ďalej odôvodňujú tým, že daný pozemok je v súčasnosti nevyužívaný a nachádza sa na ňom 6 mohutných betónových podpier, ktoré boli pod pôvodným rozvodom kúrenia. Pozemok udržiavajú a starajú sa o. Komisia výstavby investícia životného prostredia vykonala miestnu obhliadku na tvare miesta a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj predmetného pozemku žiadateľom. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícia životného prostredia a stotožnila sa s ním. Kúpnu cenu za pozemok komisia odporúčila stanoviť vo výške 10 eur za meter štvorcový s tým, že všetky náklady spojené s prevodom vlastníckého práva budú znášať nadobúdatelia. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram tieto žiadosti o správu k tomuto bodu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila Mestská rada prijať v takom znení, ako máte v materiáloch. Poprosím vás teda hlasujeme o návrh na uznesenie, kde Mestská zastupiteľstvo schvaľuje zámer, tak ako je v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť pána Norberta Škreka a pani Zuzany Škrekovej. Tento materiál taktiež predkladá zastupiteľstvo vedúca správy majetku mesta inžinierka Beťková. Nech sa páči. Ďakujem. Pán Norbert Škreko a pani Zuzana Škreková požiadali o odkúpenie mestského pozemku CKN parcela číslo 538/1, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1324 m2, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica na ulici Slobody. Pozemok sú využiť na stavbu rodinného domu. Predaj uvedeného pozemku navrhujeme realizovať na základe obchodnej verejnej súťaže. Keďže predmetný pozemok sa nachádza v zastávanom území mesta na ulici Slobody medzi zástavbou rodinných domov, kde je možnosť napojenia na inžinierske siete, je prístupný priamo z miestnej komunikácii a vhodný na výstavbu rodinného domu, kúpnu cenu za tento pozemok navrhujeme stanoviť minimálne vo výške 15 eur za meter štvorcový. Nevýhodou tohto pozemku je iba svahovitý terén. Komisia výstavby investície životného prostredia odporúčila predmetný pozemok predať formou obchodnej verejnej súťaže. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investície životného prostredia a stotožnila sa s ním. Minimálnu kúpnu cenu za pozemok komisia odporúčila stanoviť vo výške 15 eur za meter štvorcový. Komisia zároveň odporúčila, aby súčasťou podmienok obchodnej verejnej súťaže bola povinnosť navrhovateľa zložiť pred podaním súťažného návrhu na účet vyhlasovateľa, teda mesta, finančnú zábezpeku vo výške 200 eur a dohoda o zmluvnej pokute za nedodržanie splatnosti kúpnej ceny v rovnakej výške s tým, že finančná zábezpeka sa úspešnému navrhovateľovi, teda víťazovi súťaže, započíta na úhradu kúpnej ceny a neúspešným navrhovateľom sa vráti v plnej čiastke. K tomuto návrhu ešte poznámka. Na predaj predmetného pozemku bolo, že v minulosti vyhlásená obchodná verejná súťaž trikrát, a to v roku 2016, 2017 a 2018. Súťaže boli neúspešné. Ďakujem. Dobre. Ďakujem pekne za vecné príslušné komisie. Chcete sa vyjadriť, pokiaľ nie. Nech sa páči o tom, k tomuto bodu rozprávu, respektíve tieto žiadosti. Poprosím vás. Nemáme žiadnu pripomienku ani dotaz. Dovolte mi teda ukončiť rozpravu a navrhnúť zastupiteľstvu hlasovať o uznesení, tak ako máte uvedené v texte a na základe odporúčania rokovania Mestskej rady. Takže kolegyne, kolegovia, ideme hlasovať o prvom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafom 9, tak ako je to uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde sú stanovené podmienky verejnej obchodnej súťaže na predmet žiadosti. Poprosím vás, hlasujeme o schválení podmienok obchodnej verejnej súťaže. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Je tu žiadosť pána Juraja Reka, februárová
Tento materiál taktiež predkladá zastupiteľstvo pani vedúca správy majetku, pani Beťková. Nech sa páči, pani vedúca. Pán Juraj Rek požiadal odkúpenie mestského pozemku CKN parcela číslo 685/1. Druh pozemku je trvalý trávny porast o výmere 3955 m², ktorý sa nachádza v katastrálnom území Revišské Podzámči. Pozemok chce využiť na záhradkárske účely. Predaj uvedeného pozemku navrhujeme realizovať na základe obchodnej verejnej súťaže. Ide o poľnohospodársky pozemok, ktorý sa nachádza mimo zastavaného územia mesta. Pozemok je rovinatý na slnečnom mieste a je prístupný priamo z miestnej komunikácie. Aj keď v súčasnosti ide o poľnohospodársky pozemok, výhľadovo je možné pozemok použiť napríklad aj na výstavbu rekreačnej chaty a podobne. Z uvedeného dôvodu kúpu cenu za pozemok navrhujeme stanoviť minimálne vo výške 10 eur za meter štvorcový. Mesto pozemok nevyužíva a nie je ani prenajatý. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúčala mestskému zastupiteľstvu predmetný pozemok predať formou obchodnej verejnej súťaže. Predmetný pozemok sa nachádza v extravilane mesta, susedí s pozemkami, ktoré sú v súkromnom vlastníctve. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Minimálnu kúpnu cenu za pozemok komisia odporúčila stanoviť vo výške 10 eur za meter štvorcový. Komisia zároveň odporúčila, aby súčasťou podmienok obchodnej verejnej súťaže bola povinnosť navrhovateľa zložiť pred podaním súťažného návrhu na účet vyhlasovateľa, teda mesta, finančnú zábezpeku v čiastke 400 eur. Za odpredaj pozemku hlasovali 3 členky komisie, 2 členky komisie sa zdržali. Ďakujem. Ďakujem. Pekne. Dovolte mi teda, aby som otvoril k tomuto bodu rozpravu, pokiaľ máte, kto sa chcete prihlásiť. Mestská rada taktiež nie jednomyselne odporúčila, ale boli tam výhrady samozrejme. Pri odpredaji cez to všetko je na zastupiteľstve. Vy ste sa rozhodli, ako by ste odporúčili dnes, aby sa v akom znení prijalo uznesenie. Takže, kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som len chcela vyjadriť v súvislosti s týmto prípadom alebo s touto kúpou trošku také obavy z dôvodu polohy toho pozemku, nakoľko sa nachádza nedaleko zdroja pitnej vody, ktorý je zásobovaná časť Veľkého Podzámčia, teda prevažná časť Veľkého Podzámčia, tak vlastne z toho dôvodu sa aj vyvinula nejaká taká diskusia na zasadnutí komisie financií, že či by skôr nebolo vhodné ísť možno tou cestou nejakého prenájmu ako tej priamej a okamžitej kúpy. Len toľko, ďakujem. Ďakujem pekne. Áno, toto bolo taktiež aj predmetom rokovania aj na mestskej rade, takáto pripomienka. Samozrejme, že je to nezáväzné stanovisko, ktoré nemusí ani jeden z poslancov akceptovať, rešpektovať, to sú odporúčacie stanoviska. Taktiež mestská rada sa tiež nejednomyselne stotožnila s takýmto návrhom, ale nakoniec to teda odporúčila zastupiteľstvu väčšinou prítomných. A samozrejme, že je to len schválenie, samozrejme, že to je vyhlásenie nejakých podmienok verejnej obchodnej súťaže a stále je to rozhodnutie zastupiteľstva aj v prípade akéhokoľvek toho súťažného návrhu, či za takých podmienok, jednoducho to schválite na ten predaj alebo neschválite, je to vyloženie vaša kompetencia, takže áno, aj takto sa vedla diskusia aj na mestskej rade. Takže nech sa páči, sme ešte v rozprave k tomuto bodu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda prídeť návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so ustanovením paragrafu 9, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto jednom uznesení. 5 sú za, 4 sa zdržali. Marika bola.
Dobre. Takže vlastne návrh na uznesenie prešiel s tým, že teda tým pádom budeme hlasovať o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje podmienky tejto verejnej obchodnej súťaže. Takže poprosím vás, budeme hlasovať o druhom uznesení, hlasujeme o druhom uznesení o podmienkach verejnej obchodnej súťaže, hlasujeme o podmienkach, traja sa zdržali, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Pán poslanec Udička sa zdržal, pán poslanec Nevekista, pán poslanec Huber. Ostatní sú za. Dobre. Čo môžeš, ty môžeš či... No, dobré, dobré. Ďakujem pekne, takže prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo, alebo podbod 3.5. Ten materiál bol vlastne mestskej rade odporučený v dvoch variantách, tak ako vám to bolo doručené. Dnes teda už máte k dispozícii ten variant, ktorý odporúčila mestská rada ako oficiálny návrh na rokovanie. Na základe toho, že boli tam pripomienky aj z komisie financií, mestská rada nakoniec teda sa stotožnila s týmto návrhom, akceptovala tie pripomienky, ktoré tam boli a odporúčila zastupiteľstvu schváliť taký materiál, ktorý je určitým kompromisom tých dvoch riešení, ktoré tam boli pripravené. Takže tento materiál taktiež predkladá pani vedúca inžinierka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca. Vedúci Speedway klubu Žarnovica o poskytnutie mestského športového areálu pre usporiadanie medzinárodného podujatia na plochej dráhe a o výbožičku mestského športového areálu na organizáciu pretekov amatérov. Speedway klub Žarnovica požiadal mesto o poskytnutie o výbožičku mestského športového areálu pre usporiadanie plánovaných podujatí na plochej dráhe pripravovaných v roku 2020. Ide o aktualizované žiadosti po uvoľnení opatrení prijatých pre zabránenie šírenia pandémie ochorenia COVID-19. Pokiaľ ide o poskytnutie mestského športového areálu Žarnovica na organizovanie podujatí na plochej dráhe, k tejto veci po zvážení všetkých aspektov, najmä s ohľadom na riziko nepriamej štátnej pomoci, respektíve minimálnej pomoci podľa zákona číslo 358 z roku 2015 o úprave niektorých vzťahov v oblasti štátnej pomoci a minimálnej pomoci a o zmene a doplnení niektorých zákonov, odporúčame prenechať nehnuteľnosti v mestskom športom areáli v Žarnovici nasledovne. Ešte nájomné za jeden kalendárny deň navrhujeme stanoviť minimálne vo výške 205 eur, to je vo výške, ktorá bola v roku 2019 na základe vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže najvyššia poskytnutá cena za jeden deň nájmu. Formou výpožičky navrhujeme prenechať mestský športový areál na užívanie žiadateľovi iba dňa, takže na výpožičku by to išlo 1.7.2020, a to je stredu, preteky jednotlivcov majstrovstva Slovenska a 20. ročník memoriálu Ladislava Eliáša. Dňa 2.7.2020, to je štvrtok, preteky družstiev Liga a formou nájmu za účelom konania motocyklových podujatí na plochej dráhe by sa jednalo 16.8.2020 v nedeľu, Európsky pohár do 19 rokov v finále a dňa 13.9.2020 nedeľa preteky juniorov, majstrovstva juniorov. Aj Komisia financií a správy majetku odporúčila stanoviť nájomné vo výške 205 eur za jeden deň nájmu, respektíve za jedno podujatie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, v tejto žiadosti otávam rozprávu kolegyni kolegovia. Kto sa chce vyjadriť, prihlásiť? Pokiaľ nikto, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu k tejto žiadosti a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje formu výpožičky prenechať na tie dve podujatia, ktoré pani vedúca hovorila. Takže teraz hlasujeme o forme výpožičky. Poprosím vás. Hlasujeme o tohto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A hlasujeme teraz kolegovia o tom druhom uznesení, kde sa schváluje uznesenie prenájmu.
Takže poprosím vás, že mestské zastupiteľstvo schváluje podľa ustanovenia majetku obcí dneska, že prenechať do nájmu. Hlasujeme o tomto uznesení, poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 3.6. A je to návrh na poskytnutie náhradných priestorov počas rekonštrukcie budovy zdravotného strediska pre spoločnosť ADOS. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, pani vedúca Beťková. Pani vedúca, máte slovo. Za účelom realizácie projektu rekonštrukcie zdravotného strediska, jeho prebudovania na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti je potrebné urýchlenie uvoľniť nebytové priestory, ktoré má v budove zdravotného strediska v stavbe súpisného čísla 481 v podnájme spoločnosť ADOS Srdce SRO na prevádzku neštátneho zdravotníckeho zariadenia administratívnych a skladových priestorov. Mesto má možnosť poskytnúť spoločnosti náhradné nebytové priestory počas rekonštrukcie budovy zdravotného strediska vo svojej budove, konkrétne v budove kultúrneho domu. V poskytnutých priestoroch sa bude zamestnanie spoločnosti zdržiavať približne 1 až 2 hodiny denne. Z uvedeného dôvodu navrhujeme náhradné nebytové priestory poskytnúť spoločnosti ADOS bezodplatne, teda formou výpožičky. Predpokladaná doba výpožičky je približne 3 mesiace, závisí však od toho, ako bude postupovať samotná rekonštrukcia zdravotného strediska a kedy budú pôvodné priestory opäť sprístupnené. S zámerom mesta poskytnúť spoločnosti ADOS náhradné nebytové priestory v budove kultúrneho domu bola oboznámená aj Komisia financií a správu majetku na zasadnutí konanom dňa 15.6.2020. Komisia informáciu vzala na vedomie a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť poskytnutie náhradných nebytových priestorov pre spoločnosť ADOS počas rekonštrukcie budovy zdravotného strediska, budove kultúrneho domu formou výpožičky, teda bezodplatne. Ďakujem. Tento materiál tiež bol prerokovaný na vrchovaní mestskej rady a mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť v takomto uznesení. Nech sa páči, otvorím k tomuto bodu žiadosť. Teda rozpravu, pardon. Ešte nie tak dorokujeme. Takže pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu. Nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako to máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A tým sme vyčerpali bod číslo 3, prevody nehnuteľnosti a nakoniec majetkom mesta. A prejdeme teda bodu číslo 4, a to je doplnok číslo 1 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 5 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach. Tento materiál máte taktiež materiál, ktoré vám boli doručené. Dneska rada na svojom rokovaní odporúčala schváliť takomto znení. Tento materiál vám predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia, pani inžinierka Škodová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh doplnku číslo 1 k VZN-ku 5 z roku 2019 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách, v školských zariadeniach. Na základe žiadosti zo základnej školy, ktorá vlastne navrhuje zvýšiť mesačný príspevok na čiastočnú úhradu nákladov, ktoré sú spojené s činnosťou školského klubu detí zo 7 eur na 11 eur a paušálny mesačný príspevok pre žiaka základnej školy na tzv. Režijné náklady v školskej jedálni z 1 eura na 3 eurá. Taktiež materská škola podala tiež 2. júna návrh na mesto, kde tiež požaduje zvýšiť paušálny mesačný príspevok na dieťa na režijné náklady z 1 eura mesačne na 2 eurá mesačne. Tieto návrhy boli prerokované na Komisii financií a správy majetku, ktorá vlastne vzala požiadavky škôl na vedomie a odporúčila, aby školy prepracovali ešte svoju analýzu dopadu týchto navrhovaných zmien,
ktorú sme vám zasielali e-mailom. Keďže sme otvárali toto VZN-ko, tak ešte na základe pripomienok sme dospeli k záveru, že by bolo vhodné v súvislosti s touto pandémiou COVID doplniť do pôvodného VZN-ka článok 7a, v ktorom myslíme na to, na čo zákon nemyslí, zákon 245 z roku 2008 o výchove a vzdelávaní, kde sa nespomína, respektíve vôbec nerieši platenie, respektíve neplatenie príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov, ktoré sú spojené s pobytom, štúdiom alebo činnosťou v školách počas prerušenia vyučovania v školách a prevádzky v školských zariadení, ktorú sme teraz vlastne zažili. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa páči. Zaujímavé príslušné komisie, chce sa niekto vyjadriť ešte k tomuto návrhu? Všeobecná záujmová vedenia, pokiaľ nie, otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v rozprave. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, uvádzate vo vašich žiadostiach dôvod zvýšenia nákladov, ďalší dôvod výpadok príjmov školskej jedálni. Tomu ako rozumiem, len chcela by som trošku tak charakterizovať, na čo by trebárs boli použité tie zvýšené príjmy, ktoré by boli schválené zvolené. A moja druhá otázka znie, nefungovalo sa počas týchto mesiacov a očakávala by som, že adekvátne teda sú zvýšením tých nákladov, ktoré teda deklarujete v tých svojich žiadostiach, že zrejme museli byť aj nejaké úspory, alebo teda neboli také výdavky, ako by boli za plného chodu tých vašich prevádzok. Vedeli by ste to nejako tak slovne odpovedať? Tie financie by mali byť na tie režijné náklady a keďže sme boli zatvorení, takže sa režijné náklady neplatili. Čiže počas tej pandémie tam sa neodvádzali žiadne poplatky. No a v podstate okolí, keď sme porovnávali našu školskú jedáleň, tak okolí sú aj 6-eurové, 3-eurové poplatky máme najnižšie, v školskej jedáleň máme najnižšie. A teda k tomu správne rozumiem, tie zvýšené poplatky napríklad aj v tom školskom klube detí zo 7 na 11 eur, tie 4 eurá. Všetko by bolo použité teda na tie režijné náklady, áno, že je to teda nevyhnutné zvýšenie, pokým nie. Tam by bol vlastne ten výpadok, čo máme. Tam ja som aj v tej analýze, v tej tabuľke máme určené, že v podstate náš rozpočet v školskom klube detí bol 9500 z našich zdrojov. Po výpadku vlastne nám ostal na sume 8450 eur a keby sme ho zvýšili, tak vieme zmierniť výpadok vlastne z originálnych kompetencií z mesta, vlastne, že bude nižší, čiže by sme ho vedeli, alebo teda ten výpadok, ktorý bude, by mesto znášalo menej, hej? Že vlastne by sa prenieslo aj niečo na rodičov. Ja by som mohla do toho trošku doplniť. Pani Zmenia, ďakujem. Pani Ľudica, nech sa páči. Ja by som len chcela tak upresniť. Pani riaditeľka spomínala, že ten výpadok by potom rodičia zaplatili vo forme originálnych kompetencií. Nie je to pravda. Originálne kompetencie plne znáša mesto. Sú to tzv. Podielové dane, ktoré dostávame na počet zapísaných detí k 15. septembru predchádzajúceho roka, ktorý ide do výkazu, na základe ktorých dostávame podielové dane na nasledujúci rok. VZN-ko o určení výšku príspevkov tvorí príjmy daných organizácií, ktoré my v plnej miere, ako ich škola vyberie od rodičov, v plnej miere vraciame škole, školskému zariadeniu. Tieto finančné prostriedky nevstupujú do originálnych kompetencií, ktoré dostávame vo forme podielových daní. Aby nedošlo k nejakej dezinformácii k strane k rodičom, že rodičia budú sanovať to, čo mesto zobralo. Nie je to tak. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja
Na margo teda pani kolegyňa, poslankyňa, keď znesla svoj dotaz, pretože ako nelogicky, aj keď sa prednávali tie materiály, chýba, že pokiaľ teda áno, boli tam nejaké, idú sa stanovať nejaké zvýšené príjmy, teda navýšením platieb, ale tie by mali byť adekvátne minimálne percentuálne tomu výpadku, ktorý sa tam deklaroval. A my tam ale ten výpadok nemáme celý nejaký zdokladovaný, aspoň teda ja som ho nenašiel, lebo výpadok je v tom, že jednoducho, ako vám poklesli príjmy, tak akým spôsobom vám poklesli výdavky, a to je rozdiel medzi tým. To je rozdiel medzi tým. To znamená, že počas zavretia, ako vám klesli výdavky, a samozrejme, že ako vám klesli aj príjmy. A toto jednoducho by malo byť porovnateľné a to by sa malo sanovať v týchto opatrných. Ale aspoň ja jednoducho som to tak vnímal a vnímal som to aj tak, že teda až percentuálne z toho rozpočtu ten výpadok bol percentuálny, neviem koľko percent, tak koľko sa navýši, teda aby percentuálne bolo adekvátne aj to navýšenie, pretože ja nepoznám situáciu v okolitých nejakých mestách alebo obciach alebo školách, ale myslím si, lebo to nemôže byť argument, lebo oni mohli mať iné výpadky, mohli mať iné úspory a iné príjmy, hej. To znamená, že toto som si ja nevedel tam osobne dať do toho, ale je to jednoducho váš návrh, ja do toho nebudem vstupovať, vy ste samostatný právny subjekt, schvaľuje to zastupiteľstvo, takže ja to rešpektujem, len jednoducho tieto nejaké čísla z tej analýzy som tam hľadal a trochu mi tam absentuje. Nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pán poslanec Zuber. Sme sa tu raz hľadali po škrtaní prostriedkov. Ja si myslím, že tí ľudia, čo to dneska prekladajú, že vedia, čo prekladajú. A keď by im nejaké prostriedky zostali domov, si ich nevezmú, ale vrátia ich do rozpočtu mesta. Ďakujem. Pán kolega, tie peniaze vždy boli, vlastne príjmy boli vždy ponechané v rozpočte samostatných právnych subjektov, takže neviem, o čom sa teda bavíme, asi každý o niečom iné. Keby niečo zostalo navyše, že to môžem zbrať. Dobre. Nech sa páči. No ešte v rozprave. Pokiaľ sa niekto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrhu uznesenia tak, ako máte predložené v texte, kde teda mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1, všeobecnú zájomnú nájom číslo 5. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Jeden sa zdržal. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 5, je to doplnok číslo 2 k všeobecnú záväznému nariadeniu číslo 6 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a zlina žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy, dieťa školského zariadenia. Poprosím, tento materiál taktiež predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia inžinierka Škodová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Predkladáme vám doplnok číslo 2 k VZN-ku 6 2019 o výške finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica. Toto VZN-ko vlastne má vplyv na tie tzv. Originálne kompetencie, ktoré sme pred chvíľkou spomínali. Na základe tých lepších prognóz, ktoré boli zverejnené máji, o výpadku podielových daní do rozpočtu vraciame pre školy a školské zariadenia 10,8% ako dorozpočtovanie finančných prostriedkov. V číselnom vyjadrení to znamená pre materskú školu plus 45 400 eur, pre materskú školu pri školskej jedálni, pre školskú jedáleň pri materskej škole plus 7 200 eur,
pre základnú umeleckú školu plus 29 600 eur, pre zariadenia pre zaujímavé vzdelávanie, čiže EŠKD 5 600 eur, pre centrum voľného času 6 400 eur a pre školské stravovanie pri základnej škole 10 400 eur. Pre cirkevný školský klub detí plus 1090 eur a pre cirkevné centrum voľného času plus 635 eur. Spolu rozpúšťame 106 325 eur pre školy a školské zariadenia v rámci originálnych kompetencií. Finančné prostriedky sú premietnuté do jednotlivých koeficientov na žiaka a na jedno dieťa. Ešte by som chcela doplniť, že do budúcnosti, ak by bolo potrebné znova navyšovať finančné prostriedky pre rozpočtové organizácie, nie je potrebné to vždy robiť doplnkom k VZN-ku. Štandardný postup je aj rozpočtové opatrenie. Máme s tým dlhoročnú skúsenosť na príklade materskej školy, do ktorej sme rozpočtovými opatreniami počas tých rokov 2012 až 2019, kedy už boli rozpočtová organizácia, takto naviedli 100 tisíce eur. To len na margo toho. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, máte tento materiál pred sebou, taktiež bol predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada odporúčila Mestskému zastupiteľstvu uznesenie v takom znení, ako máte predložený materiál. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky k tomuto návrhu, treba ešte povedať, že aj v tej prílohe materiála k dôvodovej správe, keď máte tam uvedené, tak treba ešte pripočítať, že tam bude pre materské školy to avizovaná refundácia. Takže predpokladaný objem je tam, neviem, či poviem presne, ale plus minus okolo 60 tisíc, pani vedúca, môžete ma opraviť. Dobre. Takže ďakujem pekne, končím rozpravu k tomuto bodu. Kolegyne, kolegovia, až nikto už nemá nič do rozpravy, dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako to máte pripravené v materiálu. Poprosím, hlasujeme, kde sa zastupiteľstvo uznáša na doplnku, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6, je to zmena rozpočtu. Tento materiál, rozpočtové opatrenie, predkladá zastupiteľstvu taktiež pani vedúca ekonomického oddelenia, inžinierka Škodová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Ako som už spomínala aj v predchádzajúcom bode, tak na základe tých priaznivejšieho vývoja prognóz podielových daní, ktorá bola zverejnená koncom mája na Rade pre rozpočtovú zodpovednosť, sme pristúpili k kroku, kedy sme uvoľnili 232 tisíc eur z podielových daní. Tieto podielové dane sme rozdelili približne rovnomerne, sme sa snažili zachovať kontinuitu medzi tým rozpočtovým opatrením z apríla, kedy sme znižovali rozpočet o 547 tisíc 810 eur, aby sme v každom jednom programe a podprograme dorozpočtovali nejaké finančné prostriedky, ktoré by chýbali. Školy, školské zariadenia sú už vlastne zapracované v predchádzajúcom bode, ktoré sme schválili doplnkom číslo 2 k tomu VZN-ku 6/2019. Zároveň dorozpočtovávame aj 10 200 eur v príjmovej aj výdavkovej časti, ktoré sú poskytnuté na projekt v základnej škole ako podpora pracovných miest Pracuj v školskej kuchyni. Vo výdavkovej časti budú tieto finančné prostriedky poskytnuté rozpočtovej organizácii Základná škola podprogram Školské stravovanie. Ďalej, v bežných výdavkoch navrhujeme presunúť v rámci programu 11 bývanie z podprogramu 1101 starostlivosť o nájomné byty, bytový dom Žarnovická huta
znížiť výdavky vo výške 350 eur z fondu minulých rokov a presunúť ich do podprogramu 11.2, bytový dom Fraňa Krála 1525 a 26 a bytový dom na Fraňa Krála 1616. Na základe vyhodnotenia pripomienok k návrhu rozpočtového opatrenia, ktoré sa vyskytli počas doby zverejnenia na centrálnej elektronickej úradnej tabuli a odovzdaním materiálu, dorozpočtovávame aj 9930 eur, ktoré nám boli poskytnuté zo Štatistického úradu Slovenskej republiky na sčítanie obyvateľov. Toto sčítanie bude prebiehať od tohto roku do februára 2021. Ja predpokladám, že tieto finančné prostriedky v tomto roku nebudú vyčerpané všetky, ale budú sa aj presúvať do budúceho roku, čím budú zároveň aj prostriedkom pre vylúčenie zo záverečného účtu za rok 2020. Ďalej, mesto Žarnovica 5. júna uzatvorilo zmluvu s Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky o poskytnutí dotácie zo štátneho rozpočtu vo výške 43 500 eur ako kapitálový príjem. Tieto prostriedky budú použité na podprograme 14.02 obnova Horného kaštieľa, tak ako máte uvedené v dôvodovej správe. K týmto prostriedkom bolo potrebné zarozpočtovať 6 000 eur ako vlastné zdroje mesta, keď sme sa uchádzali o tento grant, ktoré zarozpočtovávame ako prebytok z bežného rozpočtu. Takisto presúvame na program 302, čo je civilná ochrana, 2650 eur ako kapitálový výdavok z programu Mestská polícia, ktoré tam zostali po kúpe automobilu pre Mestskú políciu. A tieto finančné prostriedky budú použité na zakúpenie merača teploty pre klientov Mestského úradu, respektíve klientského centra. Návrh rozpočtového opatrenia bol predložený na komisii financií, ktorá ho vzala na vedomie a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť túto zmenu rozpočtu. Ja by som ešte chcela sa vrátiť k tomu aprílovému mestskému zastupiteľstvu, kde vlastne sme takú vysokú čiastku znižovali z podielových daní. Na základe tohto zodpovedného rozhodnutia, ktoré prijal primátor mesta, a ja sa s ním plne stotožňujem, mesto Žarnovica je k dnešnému dňu v štandardnej platobnej schopnosti. Na bežnom účte máme k dispozícii 380 tisíc. Nemáme žiadne neuhradené faktúry po lehote splatnosti. Všetky záväzky, ktoré máme, vrátanie rozpočtových organizácií, si plníme so štandardnou splatnosťou. Takže naozaj bolo to nevyhnutné riešenie, ktoré bolo správne a za ktorým plne stojí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Ja chcem ešte doplniť ohľadne toho merača teploty. Je to také automatické meracie zariadenie, kde jednoducho máme ho k dispozícii s tým, že toto zariadenie predpokladá, že by sa dalo využiť aj v prípade, to čo sa stáva už teraz oveľa častejšie od tej druhej vlny, pretože kdekoľvek toto zariadenie bude možné potom využiť, či to budú naše zariadenia, alebo tam, kde by teda eventuálne došlo k takýmto nejakým pozitívnym zisteniam, čo sa týka tej druhej vlny. Sami teda aj sledujete médiá, že nie je to za nami, stále sú nejaké tie nové prípady, ktoré je potom potrebné nejakým spôsobom eliminovať a byť na to pripravený, takže predpokladám, že by sme na toto použili a dúfam, že to nebudeme musieť použiť a že to v krátkej dobe niekam odložíme do skladu a nebudeme musieť vôbec použiť na tie účely, na ktoré sa má použiť. Dobre, takže to je na doplnenie toho, čo pani vedúca povedala. Dobre, nech sa páči, sme v bode rozpočtové opatrenie, potváram k tomuto bodu rozpravu.
Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať na návrh na uznesenie tak, ako odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť rozpočtové opatrenie číslo 5, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to sú už naše body školácké. Takže body číslo 7 a sú to návrhy počtu primárnych žiakov, detí a počtu škôl a školských zariadení. Jeden ako prvý materiál predkladá pani riaditeľka Zmorajová. Takže nech sa páči, pani riaditeľka. Myslím si, že každý mal akože možnosť si naštudovať uvedený materiál, ktorý bol predložený, takže ak niekto niečo k nemu má, tak nech sa páči, môžem odpovedať. Nebudem to čítať, lebo je to v dispozícii, to bolo. Dobre. Mne sa páči. Otváram tomuto bodu rozpravu, kolegyni, kolegovia. Kto máte záujem vystúpiť? Nikto? No, ja by som sa chcel opýtať, tam pani riaditeľka, tam ste zvažovali, že jednoducho v letnom období bude k dispozícii len 30 miest v auguste. A neviem teda, či toto bolo nejakým rozhodnutím, alebo podľa záujmu rodičov. Podľa záujmu rodičov, dali sme možnosť rodičom, aby prihlásili tie svoje deti podľa toho, ako potrebujú a podľa toho záujmu sa aj riešilo ďalej, ako z nej postupovať. Takže v júli budeme v materskej škole na Andreja Sládkoviča a v auguste budeme na materskej škole na ulici Petra Jelenického. Každý mal možnosť zapísať dieťa elektronickou formou alebo aj osobne. Bolo to zverejnené na web stránke a záujem rodičov bol taký, aký sme spočítali a podľa toho sme aj ďalej riešili tieto veci, čo sa týka počtu detí na triedach. Takže predbežne dve triedy sú na Sládkovičovej a predbežne dve triedy sú na Petra Jelenického na ďalší mesiac. Ma to zaujíma, lebo čím ďalej vo verejnosti je táto otázka viacej diskutovaná, pretože tí rodičia, ktorí takúto službu potrebovali, tak jednoducho oni už dnes, pokiaľ sa im podarilo sa znovu zamestnať, tak vyžadujú takúto službu v takom rozsahu, pretože všetky možno tie ošetrovanie členov rodiny, riadne dovolenky a podobne už asi pravdepodobne majú v veľkej miere vyčerpané a tí zamestnávateľa by asi mali s tým problémom tolerovať, pretože tie opatrenia už nemusia akceptovať. A chcem sa opýtať, že pokiaľ teda toto je postačujúce číslo, či teda my sa nemôžeme s týmto stretnúť, že rodičia by sa eventuálne sťažovali, že takáto služba jej nebola poskytnutá. Takže dúfam, že toto nie je náš prípad, lebo viem, že dosť sa to začína stávať takou témou, že teda, aby sme im tú službu vedeli. Alebo v prípade, že by teda zareagoval niekto na takúto potrebu, že teda by sme ho vedeli možno aj uplatniť takéhoto žiadateľa. Ešte k tomu alebo čo? No tak nech sa páči. Ja som vlastne hovorila s pani riaditeľkou aj po komisii finančnej, aj kde vlastne nejaké telefonáty som mala. Ide o to, že rodičia si už vyčerpali, teda taký dôvod rodičov vyčerpali, teda že dovolenky, očerky počas pandémie, škôlka bola zavretá, takže by teda, aby sme boli ústretoví a otvorili by sme škôlku na obidva mesiace v obidvoch budovách. To som vlastne s tebou konzultovala. Ďalšia vec je tá, že zastupiteľstvo je dneska, ale na vašej webovej stránke je trošku neupravený možno údaj, kde je jedna, že dve triedy, to bolo vtedy, keď ešte bolo možnosť za 30 detí, dve triedy, kde bolo po 15 detí a jedna potom trieda po 15 detí tiež, ale potom sa už zmenila situácia, že sme už mohli zoberať 20 detí a teda naplniť tú triedu, takže treba si to na tej webovej stránke na sociálnej sieti upraviť.
tam bol ten dátum nejak taký iný, že už zastupiteľstvo je skôr a tam tie čísla sú trošku iné. My sme sa o tom rozprávali. Potom ďalšia vec bola tá, že deti, my sme potom to zmenili, že pani učiteľky Helenického škôlky boli v meste na Sladkovičovej, lebo teda sa majú svoju učiteľku. Ale ďalšia vec je tá, že oni aký by do toho priestoru nechceli ísť, tak treba zvážiť situáciu, konzultovať s tými rodičmi, aby tie otázky neboli, že zriaďovateľ nedovolil otvoriť triedy, ale vlastne aby si si ty zmanažovala ten systém počas prázdnin. Takto ešte chcem sa k tomu aj vyjadriť. Nejde ani o ten priestor, viete, pani riaditeľka, nejde o to, aby sme sa nestretli s nespokojnosťou rodičovskej verejnosti. To je celé, čo som sa chcel opýtať, aby skutočne tento, sme to mali úplne v poriadku, pretože vy ako subjekt ste sa takto rozhodli, že to budete prevádzkovať na základe tých údajov, ktoré ste ho tu spomínali, že teda sú, tak len aby sme sa s tým nesvetli, či teda to bude, alebo... No, môžem tomu zareagovať, že vlastne od toho 1. júna, keď sa otvárala tá materská škola, tak sme tiež zisťovali podľa toho záujmu a tamto sa riadilo podľa usmernenia ministerstva školstva a hlavného hygienika. Vlastne my sme ich museli rešpektovať, tie usmernenia. Tam bolo tých 15 dní, to bolo také prísne. Tam bolo presne stanovené tie skupiny detí, ktoré mali prednostné právo do tej materskej školy sa dostať. Po 15. keď sa uvoľnili tie akože opatrenia z časti, pre materskú školu boli veľmi akože malé zmeny, akurát čo sa navýšili počty detí, teda mohli byť navýšené. A tam sa pristupovalo podľa toho, ako rozhodol regionálny úrad verejného zdravotníctva, čo máme v prevádzkovom poriadku schválené, a dohlásilo sa nám, celkovo sa nahlásilo naviac 4 deti oproti tým predchádzajúcim. To znamená, že keď boli tie prísne opatrenia, tak bolo 60 detí a plus potom sa dohlásili 4 deti. My sme si zisťovali, rodičia čerpali pandemické očerky, tým pádom vlastne niektorí zamestnávateľia dokonca im aj povedali, nech si ich čerpajú ďalej, pretože nemali pre nich prácu. Takže rodičia avizovali, že zostávajú ďalej, že neprídu akože deti do materskej školy, nakoľko oni zostávajú na tých očerkách. Takže každý, kto mohol, teda potreboval, tak mohol sa prihlásiť, nebol problém, lebo miesto bolo pre tie deti. V podstate my sme nenaplnili ani tú kapacitu, ktorá bola daná tým regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Takže zase otvoriť aj ďalšiu budovu, prevádzkovať ju, mali sme kontrolu aj z hygieny a akože pochválili náš postup, že sme postupovali veľmi správne, pretože tie hygienicko-epidemiologické opatrenia sa museli dodržiavať, boli naozaj veľmi prísne. Takže v tomto smere mali rodičia možnosť. Mohol sa každý ozvať, pretože číslo telefónu každý je. Teraz, júl, august, aby sa jednoducho nestalo, pretože dúfam, že teda aj tie rodičovské rady boli s tým stotožnené, tí zástupcovia, že za takýchto podmienok to bude fungovať a že teda ste sa snažili vyhovieť každému žiadateľovi, ktorý z titulu toho, že teda si potrebuje plniť nejaké pracovné povinnosti. A ešte, čo sa týka tej dovolenky, tak 3 týždne musí byť materská škola zatvorená podľa vyhlášky číslo 306. Minimálne 3 týždne. To znamená, že musíme to splniť aj na jednej materskej škole, aj na druhej. Tá jedna to splňa, pretože od toho máte zatvorená, a tá druhá to splní vlastne cez to prázdninové obdobie. Takže my to musíme dodržať. Takže to je ďalšie. No a tie 3 týždne stojí z dôvodu? Z dôvodu dezinfekcie, dôkladnej dezinfekcie, to je každý rok. To pre všetkých platí, pre všetky materské školy to platí. To je vyhláška na to, stanovená. Takže to sa musí dodržať. Tých 30 detí, aby teda to skutočne nebolo ten stav, kde tí rodičia budú mať veľké výhrady voči tomu, pretože či už by sa tie školy prestriedali, si myslím, že asi kapacitne by sa to dalo zvládnuť. Ale keď to máte, pani riaditeľka, pod kontrolou, tak dúfam, že to rozhodnutie je správne. Nech sa páči, kolegyni, kolegovia, sme v rozprave k tomuto bodu. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz na pani riaditeľku, končím rozpravu. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Nemám prezident proti ešte školy. Čože?
sú všetko. Ale ešte ideme ďalšie. Áno, ideme ešte ďalšie. Takže, ale hlasujeme en bloc. Pardon. Je, tak ja sa ospravedlňujem kolegyne, kolegovia. Veľmi sa ospravedlňujem, pretože tieto materiály sú en bloc. Ja som si všimol, že teda je tu text materskej školy. Takže poprosím vás, zopakujeme to hlasovanie jednoducho až po prednesení všetkých tých materiálov, ktoré si pripravili štatutári jednotlivých škôl. Takže ja sa ospravedlňujem, pani riaditeľka základnej školy, pani riaditeľka Cenderská, nech sa páči, máte slovo. Takže zápisom našej základnej škole sa zúčastnilo 54 zákonných zástupcov. 5 zákonných zástupcov požiadalo o odklad školskej dochádzky svojho dieťaťa. Takže do prvého ročníka na septembra nastupí 49 detí, ktoré budú vzdelávané v troch triedách. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Takže nech sa páči k tomuto materiálu, ktorý predložila pani riaditeľka. Máte niekto nejakú pripomienku, dotaz? Pokiaľ nie, prejdeme k ďalšiemu materiálu. Ďalší materiál predkladá pani riaditeľka Centra voľného času, pani magistra Obertlíková, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Takže v nadchádzajúcom školskom roku, čo sa týka oddelení, tak nebudeme meniť, bude pracovať oddelenie telesnej výchovy a športu a estetiky a spoločenských vied. A veľmi by sme si priali a chceli by sme, aby 15.9. sme mali aspoň tých 200 členov záujmových útvarov plus minus a uvažujeme už o tom, že by sme niektoré záujmové útvary, hlavne športového charakteru, už otvorili aj v mesiaci august, a to hlavne také záujmové útvary, ktoré nepotrebujú k svojej činnosti vnútorné priestory telocvični, ale môžu sa realizovať vonku, takže pravdepodobne po určitých dohovoroch, ak sa situácia neskomplikuje a bude aspoň taká, aká je teraz, tak na tých 99% by sme už chceli záujmovú činnosť, čo sa týka športového charakteru, otvoriť už v mesiaci august. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne, nech sa páči k tomuto materiálu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, tak dávam teda na záver slovo pánovi riaditeľovi základnej umeleckej školy. Pán riaditeľ, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Realizuje teda hudobný, výtvarný, tanečný a literárno-dramatický odbor a my sme spravili také návrhy na počet prijatých žiakov v školskom roku 2020-2021, že v hudobnom odbore by to bolo 49, vo výtvarnom 30, v tanečnom 20, v literárno-dramatickom 10. Samozrejme, po prieskume záujmu o štúdium na našej škole sme dostali číslo 242 detí, ktoré budú pokračovať v budúcom školskom roku, takže boli by sme radi, keby sa nám podarilo získať aspoň tých 300 normatívnych detí. A tým pádom by to vyzeralo tak, že v hudobnom by sme mohli prijať 28 detí, v literárno-dramatickom 6, v tanečnom 11 a vo výtvarnom 29. To je na počty prijatých žiakov. No, samozrejme uvidíme, ako to bude s tými financiami. My sme počítali vlastne nejaké dopady s týmto novoschváleným rozpočtom, takže ten výpadok by tam bol pri týchto počtoch cca 15 000 eur do konca školského roku. Jasne. Všetko, pán riaditeľ? Nech sa páči, otváram tomuto takisto, tak tomuto predneseného materiálu rozpravu. Pán poslanec Štefanč, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, ten počet prijatých žiakov do základnej umeleckej školy 109 žiakov. To máme chápať ako nových, alebo celkový počet, alebo nových. Lebo v tých ostatných vlastne bodoch predchádzajúcich jednotlivých organizácií, tak sa rozpráva o celkových počtoch žiakov, 164 v materskej škôlke, 200, poviem príklad, až 220 v centre voľného času,
49 žiakov, samozrejme, že tam je hneď zvýraznené, že to je prvý ročník. A tu je to 109 žiakov na rok 2021. Aj v hudobnom výpadu, v hudobnom dramatickom, tanečnom. Novoprijatých žiakov. Počet prijatých žiakov nie je napísané, novoprijatých nič. Takže ja sa len pýtam, aby som si to nejakým spôsobom pozrejmil, lebo v tých predkladajúcich alebo nejakých správach tam bolo písané, že teda 200, asi ak si správne pamätám číslo, 242 žiakov bude pokračovať a plus teda 109. Čo by malo byť teda dosť cez 300. Rozprával si po svojom predkladajúcom vystúpení, že aspoň 300 naplniť. Neviem, tie čísla mi nejak troška nepasujú a... Nech sa páči. Pán rektor, chcete na to zareagovať? No. Ten tých 49 v hudobnom, výtvarnom, 30 v tanečnom, 20 v literárno-dramatickom, kde sa to sme robili v podstate k 10.3., hej, že tam sme mali predpoklad, že nepríde korona, že budeme fungovať tak, ako sme fungovali predtým. Áno. Takže teraz, keď sa nám kráti tento rozpočet, tak sme robili rôzne prepočty, aby sme sa zmestili do rozpočtu, alebo respektívne, aby sme ho prekročili čo najmenej. A vyšlo nám teda to číslo, že keby sme mali tých normatívnych žiakov na takej úrovni ako minulý rok, do tých 300, tak by ten výpadok na chod školy bol cirka tých 15 000 eur od tohto ročníku. Nech sa páči ešte k tomu. Áno. Ja by som chcela vysvetliť, lebo viem, o čo ide kolegovi Štefančovi, ako aj mne. Nebolo jasné čísla, keď som dostala korespondenciu, tak sme mali sedenie, kde vlastne, ako hovoríme, tých 243, tam bol ten návrh 107, to sa nám ako videlo veľa na ten počet, teda aj tých finančných prostriedkov, tak potom sme mali rokovanie s tým, že ešte tak som teda upresnila, 295 detí bolo, keby boli každý jeden iba jednom krúžku. Tam bolo cez 340 detí takých, ktorí možno absolvovali, boli dvoch alebo troch krúžkov. To sa tak navaluje potom, hej. Tak sme povedali pani riaditeľovi, aby ekonomko napočítal, že aký by potreboval balík peňazí, keby mal 300 detí. Tak sme dostali také tabulky, kde vlastne, ako teraz hovorí, 12 500 by to bolo s príjmami už, že mu chýbalo, čo má zaplatiť mesto a potom výpadok, keď berieme ten rozpočet, ktorý mal schválený, tak tam je rozdiel zhruba 2000 eur, to sú tie poplatky a dokonca ešte aj vzdelávacie poukazy. Takže 15 000, ako hovorí, že by mu chýbalo, keby mal 300 detí prijatých, to je počet pedagógov takých, aký má teraz stav. Tam asi len jeden pedagóg skončí, že pôjde asi na dôchodok. No takže takto som to tomu porozumela, aké sme sa konečne dostali k nejakým číslam. A to si sa pýtala asi aj ty, lebo tie čísla tí asi lietali, lebo tých 107 už je nereálnych, lebo 262 do 300 nie je 107. Nech sa páči ešte, pán poslanec. No, čísla. Jedna vec je to, že teda pán riaditeľ tu povedal, že toto sú údaje, ktoré boli, ja neviem, v marci, pred tým, ako sa vyskytla pandémia a prijali sa rôzne opatrenia. Dneska sme v mesiaci jún, 3 mesiace potom, dva mesiace potom, ako sa prijalo nejaké rozpočtové opatrenie a všeobecné záväzné nariadenie. Rozprávame o približne rovnakých počtoch, približne rovnakom počtu žiakov, s tým, že vtedy v základnej umeleckej škole, ak sa tým správne pamätať, sa znížilo rozpočet o 69 tisíc, dnes sa navýšil o 29 tisíc 600. Stále je tam rozdiel 30 tisíc eur. Hej. On uvažuje s rovnakým počtom pedagógov, s rovnakým počtom žiakov a teda mňa zaujíma, z čoho chce vykryť, keď vtedy mal nejaký problém s tým v apríli, alebo teda aspoň sme to tak pochopili, že teda nevie za súčasných podmienok nastavených v tom čase fungovať a nejakým spôsobom prežiť, alebo teda zabezpečiť ten chod v rovnakom štandarde, ako to bolo nastavené. Podali sme sa ďalej, dnes pri viacerých bodoch tu bolo povedané, či zo strany pani vedúcej ekonomického oddelenia alebo ostatných
poslancov, kolegov, že teda upravili sa rozpočty, prišli viacej podielových daní a podobne, ale neviem. Tam boli nejaké analýzy správy dané zo základnej školy, z materskej školy, tu nejaká analýza mne chýbala, ktorá by mi teda nejakým spôsobom to ozrejmovala, takže hovorím, trošku sa v tom strácam. Ďakujem. Pán poslanec? Nie, ja som v podstate chcel len podporiť myšlienkové pochody kolegu, lebo podľa mňa tu nastal asi najväčší problém v tom prvom materiáli, čo bolo zo zúšky ten hudobný odbor 49, 30 a 20 a 10. To sú asi čísla z toho 1. marca. Áno, áno. Čiže teraz v podstate to, čo si doplnil tých 28, 6, 11 a 29, to je teraz tých 74, čo bylo už... Ako myslíte si, že bude tých 300, hej? Áno, to som hovorila, tých 300. Tiež mi tam chýba nejaká náväznosť toho, že tiež sme sa bavili, lebo realita je teraz taká po tých 3 mesiacoch, dnešnému dňu, že je tam minus tých 30 tisíc a tie počty sa nemenili, respektíve sa nemenili ani počty pedagógov. Asi takže sa pochopili. Aj počty žiakov z marca, po všetkých tých veciach, ktoré sme prežili, zažili, s ktorými sme sa stretli a dnes rozprávame o takom istom počty, ktoré bolo v marci, ale viem, že ich neviem naplniť. Tak. Nejaká logika alebo zmysluplné vysvetlenie, to kto mi chýba, zatiaľ som ho nedostal počas tejto našej rozpravy. Súhlasím s tým a ja už v minulosti možno, že v období plných emócií sú veci, ktoré, na ktoré stále nezmení svoj názor. A to je v prípade aj tejto základnej školy, ja som to povedal pánu riaditeľovi, pretože nemôže počítať s tým, pretože dnes už vieme, že nebude to ani 7,3% výpadok. Dneska je už 9,8 výpadok a poklesu hrubého domáceho produktu. A mám silné obavy, že to bude ešte viac. A nemôžeme sa táriť tak, že jednoducho to viacej nebude, že toto je všetko. Všetci dobre viete a tých informácií máme plno. A ja som sa už jednoducho vyrovnal s tým a zniesol som to všetko, to, čo som absolvoval pri prvých opatreniach, pretože v takýchto momentoch, pokiaľ nespravíte rýchle opatrenia, veľmi rýchle opatrenia, tak to môže mať fatálne následky. Pani vedúca to tu trošku spomenula. Dnes sa preberá aj vláda, že idete šetriť na ministerstvách. To mali spraviť už prvé dni, vtedy, kedy mali jednoducho rozhodnúť tak, ako som vás mnohých snažil sa presvedčiť. A súhlasím s tým, čo povedali kolegovci, ale poviem to až nakoniec, teda ich pripomienok, že áno, takto sa rozpočto nedá. A naviac, pán riaditeľ, za tie roky, čo ste riaditeľ, by ste mal vedieť, že prepočítavať deti je úplne zbytočné, pretože tie deti, keď vám začali chodiť na dva odbory, tak na ten druhý už nedostanete nič. Takže je tam veľa takých otáznikov, ktoré ja mám a nechcem o nich to ani hovoriť, pretože aj keď som bol možno nejako pranierovaný, že prečo nebol niekto prizvaný vtedy a nebol, lebo ako nevidím dôvod, aby sme tieto veci, ktoré sú zdĺhavé pre možno našich občanov nezrozumiteľné, takýmto spôsobom interpretovali na zastupiteľstve. Ja nepotrebujem, aby si niekto niečo dokazoval a niekto niečomu. Jednoducho by sme mali prijímať opatrenia, ktorým by ľudia rozumeli a ktoré by mali byť jasné. A z tohto, čo povedali kolegovci, skutočne je aj môj názor na to, taký, ako prezentovali oni, ale ja už sa neviem, to vyjadrujem. Nech sa páči, pani vedúca. V tej základnej umeleckej škole vám uviedla. V tom predchádzajúcom materiáli, bod číslo 5, doplnok číslo 2, máte takú tabuľku, kde vlastne vždy vám uvádzam počet žiakov k 15.9. Základná umelecká škola mala k 15.9. 295 zapísaných detí. K 15.9.2019. Počas tých rokov, na ktoré sa robí tento výkaz o podielových daní na počet detí, tá umelecká škola nepresiahla číslo 300. Takže tento materiál, ktorý pán riaditeľ dal, presne ako vám, pán poslanec, to aj nesedí, aj vám to logicky nesedí, lebo je to
veľmi umelo navýšené počet prijatých detí 109. Je to nereálne číslo, pretože tie deti, ktoré príjmete už v minulosti, nepríjmate ich znova. Máte raz prijaté na celé štúdium v umeleckej škole. Takže odídu absolventi, prídu noví, tí sú tí takzvaní novoprijatí, ale tých 109 nie je nikdy. Keby to bolo, tak to by bolo 242 pôvodných plus 109 je vyše 351. A k takémuto číslu za celé roky, ako pracujem na Mestskom úrade od roku 2003, sme sa nikdy nedostali. Takže ja sa vám ani nečudujem, áno, oprávnenie vám to nevychádza. Tá realita býva na tej hranici 300. A toľko aj si myslím, že bude mať pán riaditeľ tých novoprijatých detí cca 50 až 60. Ja. Nie, na poradie pán riaditeľ, nech sa páči. Áno, ja by som k tomuto povedal len, že áno, tento rok k 15.9. sme mali 295 detí normatívnych a 340 zapísaných na predmety. To znamená, že tam boli dvojpredmetoví, teda, ktorí sa započítali len raz a druhý predmet už platili v podstate len školné, teda fakticky akože na nich sme nemali dotáciu, ale robili sme to v dobrej viere a s dobrým úmyslom, s tým, aby sme vyhoveli občanom a aby si mohli svoje deti zapísať u nás a mohli u nás študovať. A čo sa týka minulý rok sme mali 309 detí normatívnych a 338 tých nenormatívnych, akože a vykryli sme to v rámci z toho príspevku. Ale výhovieť našim občanom, pretože to sú dane týchto občanov. A nemôžete mať cez polných 111 detí. Nehovorte potom o našich občanoch. My sme zastupiteľstvo tu, tohto mesta. Takže to sú veci, ktoré doteraz skutočne treba veľmi významne rozlišovať. Čo je normatív, čo všetko by mal pokrývať ten normatív, lebo to by sme si potom museli povedať, teda aj z akých podmienok prevádzkujete školu, budovu, materiálno-technické a podobne, pretože to vykrýva všetko normatív. A potom, teda keď nie je počty detí, ale počet žiakov, lebo to jedno dieťa môže byť aj na dvoch odboroch a tam už nemáte žiadne peniaze. A keď ste hovorili, že takýchto ste mali 100, tak jednoducho sa vykrývali z rozpočtu tohto mesta, pretože 40, na to už nešlo žiadne normatívy. Tak 40 alebo koľko to. Takže toto sú tie veľké otázniky a moje otázniky aj voči vám, pán riaditeľ, a možno to všetci tu vnímali úplne inak v období, keď sme možno boli vystrašení z úplne z iných vecí a veľa viacej. Ale toto stále ja tvrdím, že je to tak, ako hovorím, že treba sa skutočne pozrieť na to, ako sa nakladá s peniazmi tu týchto ľudí. Takže vy môžete v prvom rade vyjsť ústretí, pokiaľ to bude dorozpočtované z rozpočtu obyvateľov tohto mesta, obyvateľov. Dobre, z mojej strany všetko, ja už nechcem, pán kolega, ešte, nech sa páči. Som chcel ešte zareagovať pani vedúceho akademického toho. Presne pomenovala, alebo čítala tie čísla, ja som hovoril cez 300, len hovorím, jedna vec je naplniť to, čo tu je na tomto papieri, to, čo bolo v nejakej správe alebo v niečom, a druhá vec je mať to pokryté finančnými prostriedkami a táto súvislosť tu nie je. Bol tu bod o rozpočte, bol tu bod predtým o všeobecnom záväznom nariadení a pán riaditeľ, ty si sa neohlásil. O tom, že by ti tie prostriedky nepostačovali, nepokryli, teraz tu rozprávaš, že ti bude chýbať cca 15 tisíc, ale ten náplný tých počet žiakov podľa tvojich vyjadrení chceš. Ako to chceš vyfinancovať, zabezpečiť? Toto mi tam nejako stále chýba, alebo sa len spoliehaš, že na konci roka prídeš a povieš, nemám finančné prostriedky, není cash flow, niekto mi ho dajte? Ďakujem pekne. Tieto problematiky ešte možno detaľnejšie, že skutočne nejaké tie, toto sú návrhy počtu žiakov. To znamená, že tá kompetencia je na zriaďovateľovi, ale na vás je kompetencia schváľovať finančné prostriedky, to znamená akékoľvek zmeny v rozpočte, to je vaša kompetencia, samozrejme, to jednoducho neprichádza do úvahy. Ale, čo si? Že pán riaditeľ mám balík peniaze, tak návrh. Á, dobre. Takže,
Až teda nikto sa už nechcete prihlásiť do diskusie k tomuto bodu, no pán rejiteľ, nech sa páči. Ja sa, nie že spolieham, ale tak sme sa rozprávali o tom, že vlastne to bude hradené tými, tie peniaze, čo nám budú chýbať v rozpočte, že to bude zálohovými platbami a ešte sa bude prehodnocovať ten rozpočet. Pane, 10% nám bude chýbať a vy v rozpočte nemáte žiadne riešenie o 10% nižšie. Jednoducho potom treba povedať poslancom, že skadiaľ navrhnú tie peniaze zobrať. Hej? A oni rozhodujú o peniazoch, ale skutočne v túto chvíľu je to na stole asi toto, aj toto rozpočtové opatrenie a musíme všetci preto robiť, aby sme možno museli výjsť z tohto, pretože skutočne ja vám neviem povedať, aký konečný bude výpadok na tých daniach. Myslím si, že asi ani nikto z týchto kolegov, ktorí tu sedia. Takže asi tak, pán rejiteľ, budete musieť robiť s tými peniazmi, ktoré máte, budete mať schválené momentálne týmto rozpočtovým opatrením, respektíve dnešným uznesením zastupiteľstva. Nech sa páči. To je pravda, ale ja som sa tiež teda pýtal, že keď teda nebude tých peniazí, tak či mám prepúšťať alebo rušiť odbory. Tam mi nikto neodpovedal, že či to teda mám robiť, alebo nie. Ale vy ste zamestnávateľ, vy ste štatutár. Vy sa koho chcete pýtať? Zriadovateľa. Ale vy ste štatutár, vy ste samostatný právny subjekt. Pane, vy ste pracovnoprávny vzťah. Mne tu darmo nejaká pani bude chodiť a rozdávať nejaké stanovisko odboru. Vy nesiete za to zodpovednosť. Vy nesiete za to zodpovednosť. To je celé. Dobre, to je ako presúvanie niekde, proste z niečoho chcem si kompetencie nechať úplne a niekde chcem ako, že niekto aby ťahal za mňa niečo iné. Ale to už je ako dosť ťažko, pán rejiteľ, ešte až fakt chcete niečo zásadné k tomu povedať, neviem. No. A teda k tomu môžem tak, aby som navrhoval, že by ste vypísali konkurs na nového riaditeľa. My sme teraz pri zmene rozpočtu. Dobre, pri schváľovaní týchto vašich materiálov jednotlivých na plány a návrhy počty detí. Dobre, takže toto si myslím, že už je niekde mimo témy tohto bodu. Kolegyne, kolegové, ešte chcete niekto, alebo máte potrebu vystúpiť k tomuto bodu, aby sme mohli ukončiť rozpravu. Pokiaľ nie, tak dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje tak, ako to bolo uvedené v texte. Návrh na počty, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne, prešli sme k bodu číslo 8 a to sú informácie o pedagogickom organizačnom a materiálnom technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu. Taktiež tieto materiály predkladajú štatutári jednotlivých zariadení. Pani riaditeľka materskej školy, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takisto tieto materiály boli predložené, takže myslím si, že má každý možnosť ich naštudovať, tak ak niekto má nejaké otázky, tak nech sa páči. Môžem odpovedať. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Máte, kolegovia, nejaký dotaz, otváram rozpravu k tomuto materiálu, ktorý bol predložený pani riaditeľkou. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil. Poprosím a pani riaditeľku, pani magistru Cendersku z našej základnej školy veľkej. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem. Takže v našej základnej škole bude vzdelávanie prebiehať v podstate v troch budovách, tak ako sme mávali. V materiálu vidíte, že kde sa budú vzdelávať žiaci prvého stupňa, druhého stupňa, v akých odborných učebniach bude prebiehať tento výchovno vzdelávací proces. Takže všetko. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pani riaditeľka je pripravená na dotazy. Pokiaľ nie a nechcete sa nikto prihlásiť k tomuto materiálu, ktorý predniesla v diskusii, končím teda rozpravu. Poprosím pani riaditeľku Centra voľného času, pani magistru Obertlíkovú. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem
Ďakujem veľmi pekne. Informácia, ktorá vám bola predložená, tak na nej sa nič nemení. Samozrejme, aj v budúcom školskom roku pôjdeme v štandarde. Dvaja zamestnanci zariadenia a plus zaujímavá činnosť, okrem toho, že bude prebiehať v základnej škole, bude prebiehať ešte aj v miestnej koukárni a na štadióne mestom, takže tam sa nič v podstate nemení. Ďakujem pekne, pani riaditeľka, nech sa páči. Máte nejaké dotazy alebo pripomienky na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som to ukončil. Poprosil taktiež o uvedenie materiálu pána riaditeľa základnej umeleckej školy. Pán riaditeľ, nech sa páči. Materiál je predložený, aby ste mali nejaké otázky, rád odpoviem, ale aj keď teraz neviem, som z toho zmetený, že ako teda vlastne budeme pokračovať v tom budúcom školskom roku. S tými finančnými prostriedkami je to teraz také, ako je to. Pokiaľ teda ste odpovedali asi tak, že čo sa týka zabezpečenia, ako ste odpovedali, nech sa páči, kolegyni, kolegovia, máte cez to všetko nejakú otázku na pána riaditeľa? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu týmto jednotlivým materiálom a dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje informácie tak, ako je uvedené. Tak si poprosil, hlasujeme o tomto materiáli. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, prejdeme teda ďalšieho materiálu, to je bod číslo 9. Je to vyhodnotenie programu hospodárskeho sociálneho rozvoja za rok 2019. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica na roky 2014-2020 časti 4.4 systém monitorovania a hodnotenia uvedené. Proces monitorovania PHSR sa vykonáva systematicky a priebežne počas celého trvania PHSR. Výstupom tohto monitorovania je monitorovacia správa za príslušný rok schválená mestským zastupiteľstvom. Z tohto dôvodu Mestský úrad predkladá mestskému zastupiteľstvu monitorovaciu správu o plnení akčného plánu za rok 2019, ktorá je spracovaná vo forme prehľadu o plnení jednotlivých projektov a dosiahnutých hodnotách ukazovateľov. Vo vašich materiáloch máte ukazovatele a taktiež aj monitorovaciu správu. Dobre. Všetko, pani prednostka. Nech sa páči. Sme v tomto bode. Viete, že toto je vlastne obdobie, kedy končí systém programov hospodárskeho sociálneho rozvoja miest a obcí. Už som v minulosti a na ostatnom zastupiteľstve informoval, že teraz prebieha nové prípravné obdobie tzv. Integrovaných stratégií rozvoja územia a hovorí sa tomu rozvoja mestských regiónov, takže uvidíme, kam sa dostaneme. Teraz sme ešte teda pri tom štandardnom programe hospodárskeho sociálneho rozvoja. Treba povedať, že ten nový systém, ktorý má byť a ktorý sa už začína teda od úradu vlády postupne posúvať a organizujú sa už prvé metodické usmernenia, čo sa týka investícií a rozvoja týchto území a mestských území. Takže už to nebude mať takúto podobu, takže mala by to byť potom nejaká integrovaná stratégia rozvoja územia, nie už v takejto podobe, kde vlastne akceptuje, alebo teda by už mali byť eliminované také nedostatky v tých materiáloch, kde napríklad tie spoločné riešenia pre celé spádové územie jednoducho závisia úplne od tretích subjektov, pretože v tomto novom plánovacom období 2021-2027 by tieto požiadavky mohli byť už akceptované zo spodu, to znamená, nemali by byť robené dopytové výzvy, to znamená, že niečo niekto vymyslí v Bratislave, jednoducho alokované peniaze na toto obdobie, kde sa počíta teda celkovo, že by sa mohlo preinvestovať jednotlivými stupňami samosprávy od 9 až do 12 miliárd eur, by malo byť už na tie potreby, ktoré budú schvaľované a vyhodnotené zo spodu. Lebo my sme si tu plno cieľov dali takých, ktoré
záviseli od toho, či niekto takú výzvu my sme to zadefinovali ako potrebu, a taká výzva nevyšla, tak jednoducho sme to nemohli realizovať. Teraz by to malo byť tak, že v novom tom integrovanom materiáli toho strategickom rozvoja územia by mali byť zadefinované veci, ktoré my si zadefinujeme, ale nikto už tie výzvy nebude schváľovať, že či budeme čakať jednoducho na to, že tie peniaze by sa mali dostať. Takže malo by to byť, by som povedal, posunom bližšie k tým skutočným potrebám, ktoré tu máme, ale nevýhoda je tá, že bude vyššia účasť spolufinancovania, ako bola v minulosti. Vlastne by sme mali pomaly nabíjať na taký štandardný model, ktorý je aj v ostatných krajinách výškou spolufinancovania, ale stále máme mať alokované tieto krajiny, ktoré boli neskôršie prijaté do Európskej únie na väčšie finančné prostriedky k dispozícii priamo určené na jednotlivé krajiny. Takže k tomuto materiálu, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz, pán poslanec? Ja len si avizoval, keďže je evidentné, že nám končí to obdobie 14 až 20. Vieme už, že to bude 7 rokov, 21 až plus 7? No a tam sa vždy hovorí dobek, je to vždy plus 3, hej? Takže ten dobek mal byť ešte plus 3, lebo to je dobek investícií, ktoré sa schvaľujú, odklepávajú a alokujú zdroje, ale skutočné zúčtovanie a vyúčtovanie býva vždy až po posledný, bude teda korekcia, ja neviem čím všetkým, to znamená, alokuje sa suma, a tá suma teda počíta s takýmto obdobím, predpokladá sa teraz, že teda taktiež by malo byť plus 3, lebo tie investičné akcie, ktoré by mali podporené maximálne, by mohli teda byť z toho posledného roku v celkovej dobe realizácie do 3 rokov, takže asi tak. Dobre. Kolegyne, kolegovia, pokiaľ teda do tohto materiálu nemáte nikto, alebo respektíve nemáte nejakú pripomienku alebo dotaz, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu, nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako to máte v hodnotení, kde schvaľuje mimoriadnu monitorovaciu správu o plnení akčného plánu. Poprosím vás, hlasujeme na návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Potom tu máme ešte druhý bod podľa legislatívy, respektíve druhé uznesenie. Je to tzv. Vyhodnotenie plnenia PHSR a je to tzv. Hodnotiaca správa, ktorá vždy sa potom prikladá aj pri celkovom hodnotení. Takže tento materiál taktiež predkladá pani Prednostka, nech sa páči. Tak výstupom tohto hodnotenia hodnotiaca správa, ktorú vlastne máte aj v materiálu, sa príslušný rok schválená mestským zastupiteľstvom, ktorá hodnotí pokrok dosiahnutých stanovených cieľov jednotlivých prioritných oblastí. Materiál, ktorý máte aj celkové štatistické hodnotenie a plnenia. Vstupným údajmi pre prípravu hodnotiacej správy sú výsledky monitorovania jednotlivých projektov. Bližšie uvedená z dôvodu vestúra predkladá mestskému zastupiteľstvu hodnotiacu správu o plnení PHSR mesta Žarnovica za rok 2020. Ďakujem pekne. Poprosím vás, máte k tomuto materiálu nejaké pripomienky alebo dotazy? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu. Nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje hodnotiacu správu. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 10 sme schválili, že bude presunutý na ostatné zastupiteľstvo, na ďalšie zastupiteľstvo, respektíve nasledujúce zastupiteľstvo, a tým pádom bod číslo 10 sa stáva správa o plnení akčného plánu mesta vo vzťahu k deťom a mládeži za rok 2019. Tento materiál predkladá pani vedúca vzhľadom na to, že je práca neschopná, takže je poverená pán inžinier Piecka, áno? Áno. Dobre. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Prednetnú hodnotiacu správu o plnení cieľov akčného plánu mesta Žarnovica vo vzťahu k deťom a mládeži za rok 2019 máte všetci k dispozícii. Je dosť rozsiahla a sú tam vyhodnotené splnenie podľa jednotlivých strategických cieľov, ktorých je 12. Takže vzhľadom na to, že je takáto rozšírená, nebudem to čítať, pokiaľ máte nejaké otázky, ja budem vedieť, tak rád odpoviem. Ďakujem. Dobre, kolegyne, kolegovia, ďakujem pekne.
K tomuto materiálu, nech sa páči, otváram rozpravu, pokiaľ chce niekto vystúpiť, buď teda tí, ktorí sú členovia komisie, alebo jednotliví členovia pracovnej skupiny, pokiaľ cítia potrebu vystúpiť na zastupiteľstve. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu a dal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporučila aj mestská rada v svojom rokovaní schváliť zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme teda o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nezdržal. My sme sa dostali do bodu číslo 12, a teda 11, a to je výročná správa mestského podniku služieb za rok 2019. Tento materiál predkladá konateľ mestského podniku služieb, pán Inžel Dučík, pán riaditeľ, nech sa páči. Myslím si, že všetci obdržali výročnú správu, takže možno len v stručnosti a náväzne na to, ak bude mať niekto nejaké otázky. Čiže mestský podnik v roku 2019 vykonával štandardné činnosti, ktoré sú obsiahnuté vo výročnej správe. Prevažujúcou činnosťou naďalej zostáva zber komunálneho odpadu a zber separovaných zložiek, čo je v podstate nosná činnosť mestského podniku. Okrem Žarnovice túto činnosť vykonávame pre 9 okolitých obcí, ktoré sú takisto uvedené. V roku 2019 mestský podnik mal v priemere 31 zamestnancov, z týchto 31 bolo 5 THP. Jedná sa o priemerný počet zamestnancov, nakoľko v priebehu roka aj z dôvodu vytvorených pracovných miest prostredníctvom projektov cez úrad práce ten počet bol pohyblivý. V minulom roku sme mali 6 pracovných miest vytvorených pre znevýhodnených uchádzačov. Tie ostatné činnosti, spomenul som v podstate tú prevažujúcu a nosnú, ostatné činnosti sú rozpísané v podstate tej výročnej správe s jednotlivými výsledkami, aspoň rámcovými, nedá sa to, len by to bolo trošku obsiahlejšie, myslím, tá výročná správa. V roku 2019 mestský podnik vytvoril účtovnú stratu na úrovni 47 tisíc pri uplatnení odpisov, ktoré činia 80 tisíc cirka, bez asi 300 eur. V podstate cieľ spoločnosti aj na základe finančnej analýzy, ktorá sa robila minulom roku, bolo minimalizovať alebo čo najviac znížiť tú účtovnú stratu. V porovnaní s rokom 2018 sa nám to do určitej miery podarilo, ale tá predstava, jedna vec naša, druhá vec aj vyplývajúca z tej finančnej analýzy, bola trošku ešte v inej rovine. Do určitej miery nám ovplyvnila korekcia z Ministerstva životného prostredia, cez ktorú sme čerpali, alebo čerpané bol realizovaný projekt na štiepkovanie, nakoľko neboli dodržané postupy predpísané postupy pri obstarávaní tohto majetku, tak tam došlo jednoducho k 10% korekcii, kde suma projektu bola na úrovni 155 tisíc pri 5% spoluúčasti. Čiže to je de facto k činnosti celkové. V podstate v decembri spoločnosť, alebo mestský podnik podal
podal žiadosť na základe výzvy Ministerstva životného prostredia, žiadosť na vybudovanie mestskej kompostárne alebo kompostoviska. Projekt k dnešnému dňu si myslím, že je živý, nakoľko asi pred 3 týždňami, ak sa nemýlim, sme doplňali na základe výzvy nejaké údaje. S tým, že tento týždeň nám prišlo vyrozumenie. Je to de facto len oznámenie, že tie termíny bežia, len sú posunuté z titulu koronakrízy, že jednoducho nestíhajú, ale stále je to aktuálne. Čiže v prípade, že by ten projekt prešiel, tak je predpoklad vybudovania tej kompostárne predbežne určená lokalita v priestoroch nad Ilichmanom. V podstate je to asi ulica Tehelná, ak sa nemýlim. Ale ten priestor je to lúka nad Ilichmanom. Čiže asi k tomu toľko. V podstate v tomto roku je snaha tú stratu naďalej minimalizovať s tým, že v prípade výziev, ktoré sa sledujú z finančných prostriedkov Európskej únie, je zámer alebo predstavzatie zabezpečiť jedno nové zvozové vozidlo na tuhý komunálny odpad, nakoľko ad jedna máme jeden voz už, som povedal, nie len morálne, aj fyzicky zastaralý, ale vystáva tu aj druhý. Nenazval by som to problémom, ale je to jednoducho opatrenie štátu, že všetky zvozové vozidla budú musieť byť vybavené vážiacimi systémami od roku 2022, takže myslím si, že to by bol asi kľúčový nejak, alebo tá predstava, ktorú by sme chceli realizovať. Takže asi toľko, ak niekto má, ak to niekto študoval, tie podklady, nejaké otázky. Všetko? Ďakujem. Dobre, kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Otváram rozpravu, máte priestor na otázky, dotazy na pána predkladateľa. Nech sa páči, z mojej rozprave. Pán poslanec Hubert. Ja sa chcem opýtať, kde až hranici sebareflexia určitých ľudí, aby zhodnotili svoj stav, svoju osobu, svoje pôsobenie. Dneska sme tu počuli už jedného človeka, ktorý už asi zhodnotil niečo, možno nie na základe priaznivých skutočností, že asi bude lepšie, keď by bol vymenený. Ale chcem povedať to, že tu sme sa rozprávali veľmi dlho a dosť dávno, že nejaká dozorná rada niečo riešila. Zamestnanci v danom podniku niečo riešili, zjavne nespokojnosť. Valné zhromaždenie zrejme nekonalo a pán riaditeľ si hovie tam, kde si hovie a nezhodnocuje tú sebareflexiu vo vlastnej osobe. Dneska z toho prejavu ja som mal tak pocit, že ako keby to bolo na zatiahnuté ručné brzde, ideme niekam, valíme sa do priepasti, ale vôbec nás to netrápi. Však je to mestská SROčka 100%, keď ju stiahneme niekde do priepasti, je to úplne v poriadku. Ďakujem, chcel by som od neho možno len také stanovisko na svoju osobu, že či je rád so svojím pôsobením a proste tak nejak zhodnotiť sám seba. Nie len to, čo zhodnotil z podniku, ale aj osobu. Lebo v tom podniku hore ľudia sú sami nespokojní, tu nejak dozorná rada sa na niečomu zniesla a jednoducho nič, ale nič sa nedieje. Ďakujem. Ďakujem pekne, len prosím vás, musím povedať, aby sme boli vecní, lebo teraz prekladáme výročnú správu a nie pocity profil, niekoho a profil pána riaditeľa, takže aký má prejav, nie je to úplne jedno, ale skúsme sa držať tej výročnej správy, skúsme to oprieť o argumenty, o nejaké pozície, ktoré sú možno vypovedajúce k tomu, či teda je ten mestský podnik služieb nastavený tak, ako by sme chceli, pretože jedná sa o majetok tohto mesta, ale skutočne poprosím vás, držme sa
vecnosti tohto bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegyne. Ja, teda keď si nikto neberie slovo, čo sa týka tej výročnej správy mestského podniku, ja už som osobne prerokovával s pánom riaditeľom predtým, ako to išlo do mestského zastupiteľstva, takže ja tak ako je to stanovené, zvolám ako valné zhromaždenie, hlavne zhromaždenie na základe tejto výročnej správy, aj teda za príslušných, aj teda za členov dozornej rady, tak ako to máme stanovené na prerokovanie tejto výročnej správy a samozrejme, že potom sa dopracujeme k nejakému stanovisku, ktoré by malo vychádzať a reflektovať túto správu, možno aj tie závery, či sa s nimi stotožnia, hlavne zhromaždenie alebo dozorná rada. Takže do 30 dní určite ako hlavné zhromaždenie zvolám valné zhromaždenie za účasti členov dozornej rady. Takže z mojej strany len toľko. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič do rozpravy, dovolte mi teda, aby som túto rozpravu ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu. Poprosíme vás, hlasujeme len o tom, že berieme na vedomie. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme sa dostali do bodu číslo 12, a čo je teraz po prečíslovaní správa hlavnej kontrolórky. Po výsledku kontroly, nech sa páči, materiál predkladá hlavná kontrolórka mesta, pani Inžika Balko, nech sa páči. Takže od posledného zastupiteľstva som ukončila jednu kontrolu. V tejto kontrole som sa venovala rokovaciemu poriadku, ktorý je už momentálne schválený a platný. Kontrolu som vykonala na vlastný podnet aj z dôvodu, že už predchádzajúce rokovania mestského zastupiteľstva ukázali nejaké nezrovnalosti, nepresnosti v úprave platného rokovacieho poriadku. V správe som sa venovala dvom oblastiam a prvou z nich je teda forma schválenia rokovacieho poriadku, či je nutná forma všetko zákazného nariadenia alebo vnútorného predpisu mesta vo forme zásad. V druhej časti som sa venovala podrobnejšej analýze jednotlivých ustanovení rokovacieho poriadku a ich súladu so zákonom, vzhľadom na skutočnosť, že mestské zastupiteľstvo rozhoduje o základných otázkach života obce, sú jeho uznesenia rozhodnutia závažné a teda celý proces rokovania mestského zastupiteľstva by mal byť v súlade so zákonom, aby neskôr platnosť uznesení a rozhodnutí mestského zastupiteľstva nebola spochybňovaná. Zároveň v rokovacom poriadku prijatom by sa nemala nachádzať úprava rovnakého typu u vlastne rovnakých ustanovení, ako sú uvedené v zákone o obecnom zriadení, hlavne v paragrafe 12. V praxi samospráv sa teda stáva, že teda stretávame sa s nepochopením a teda možnosti úpravy rokovacieho poriadku obecného alebo mestského zastupiteľstva a z uvedeného dôvodu už v praxi poznáme viacero podaných protestov prokuratúry, prípadne rozhodnutí súdov v tejto oblasti. Tieto poznatky som preniesla aj do svojej správy a v druhej časti správy som v 37 bodoch načrtla nedostatky a nepresnosti uvedeného rokovacieho poriadku. Na základe týchto ustanovení som navrhla jediné opatrenie, ktoré teda hovorí o tom, že navrhujem mestu pripraviť a prijať nový rokovací poriadok mestského zastupiteľstva, a to teda čo najskôr do najbližšieho zasadnutia mestského zastupiteľstva, pravdepodobne v septembri, ktoré je plánované.
Takže asi toľko z mojej strany. Ak máte niekto konkrétnu otázku, nech sa páči. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, áno, ja to chcem doplniť, tak zhruba sme aj plánovali, že na septembrovom riadnom zastupiteľstve by tento materiál mohol byť k dispozícii, ale treba povedať, že pokiaľ by bolo ešte aj možno potrebné vzhľadom na tú situáciu, ktorá stále taká, aká je, nie ešte, by som povedal, štandardná, možno, že by bolo aj skoré zastupiteľstvo, takže ten materiál by asi nebol k dispozícii skôr, to chcem povedať, ale teda na to septembrové, ako povedla pani hlavná kontrolórka, už by sme ho chceli predložiť riadne, teda aj s pripomienkovaným konaním, tak ako sa má. Takže nech sa páči, k tomuto bodu to na rozpravu. Pokiaľ nie, nemá nikto žiaden dotaz, pripomienku, dovolte, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo verí na vedomie správu hlavnej kontrolky. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 13. Je to informácia o zmene zapisovateľa v komisii kultúry mestského zastupiteľstva. Tento materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči. Tak to je len taká informácia v skratke, že novým zapisovateľom komisie kultúry je inžinier Lukáš Kopy. Ďakujem pekne. Je to vyložené len informatívneho charakteru. Máte k tomu nejaký dotaz, pripomienku alebo niečo iné? Pokiaľ nie, dovolte mi teda ukončím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde zastupiteľstvo berie na vedomie. Túto zmenu poprosím vás, hlasujeme, berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme sa dostali do bodu číslo 14 a to je bod rôzne, nech sa páči. Do bodu rôzne. Ten materiál je tu predložený materiál od pani vedúcej ekonomického oddelenia. Pani Dienka, nech sa páči. Sme vám predložili materiál ohľadom dofinancovania materských škôl, ktoré bolo avizované v médiách v súvislosti s dopadmi krízy COVID-19. Momentálne nie je k tomu ešte ani vykonávací predpis, ani manuál z úradu práce, na základe ktorého sa bude toto opatrenie dofinancovania vykonávať. Ja som vám len z dostupných informácií, ktoré som dokázala si získať z vlády Slovenskej republiky, spísala vlastne také informácie, že tento projekt sa teda vzťahuje len na materské školy. Oprávneným obdobím je obdobie 13. marec až 30. jún. Žiadateľom budeme my ako obec, bez ohľadu na to, či materská škola je samostatná rozpočtová organizácia alebo nie je. Ďalej, že sú to pedagogickí zamestnanci materských škôl, odborní zamestnanci a nepedagogickí zamestnanci materských škôl. Aká bude teda tá výška dotácie, že to bude maximum 80% hrubej mzdy, najviac do výšky 1100 eur. Vôbec sa neuvažuje o odvodoch, len o hrubej mzde. Potom príspevok bude poskytovať úrad práce a bude sa môcť o tento príspevok mesto uchádzať od 1.7. ako náhle budú na úrade práce materiály alebo tabulky, ktoré vypracuje ústredie práce. Keď sme si spravili analýzu, malo by sa jednať o 60 000 eur za okrúhlenie. Taktiež by som vás chcela informovať, že podielové dane na jún, ktoré sme dostali na účet, boli vo výške 158 646 eur. Prepadli sme sa na rok 2018. Sme presne na úrovni roku 2018. Ďalej by som sa vám, vážení páni poslanci a vážený pán primátor, vážené vedenie, chcelo poďakovať za spoluprácu, keďže počas letných mesiacov odchádzam na materskú dovolenku.
tak je toto pravdepodobne moje posledné zastupiteľstvo, na ktorom sa vidíme. Chcela by som vám popriať v prvom rade zdravie, pretože to je to najdôležitejšie a hlavne veľa dobrých a dobrých rozhodnutí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No. Takže napríklad sme skončili z takých exaktných čísel v takom príjemnom tóne. Dobre, takže ďakujem pekne. Toto bolo oficiálne písomné prihlásenie do diskusie, to budú rôzne. Písomne máme ešte niekoho prihláseného, pokiaľ nie, pán poslanec Zuber sa hlási, nech sa páči. Tak ako som už pri výročnej správe začal akože dosť zlým a pesimistickým výhľadom, tak chcem teraz povedať pár vecí v bode rôzne, k čomu sa neteším ja osobne, možno nebudú sa tešiť do budúcnosti ani občania Žarnovice. Po komunikácii s vodárňami v Žiari nad Hronom v Banskej Bystrici, po komunikácii so starostami okolitých obcí a primátorom Novej Bani, som zistil s hrôzou, že Veolia zrejme, ináč ani nebudem môcť konať, bude škrtať všetky rozvojové programy v celom regióne až po Hronský Beňadík, lebo nemáme dostatok pitnej vody. To sa týka možno obcí, možno aj Banskej Hodruší hore, možno Novej Bani, Hronského Beňadíku, Tekovskej Breznici, proste týchto dedín všetkých. A proste bojím sa o projekt Pozaná pompezne, tu pred dvomi rokmi investor akože chcel niečo riešiť, ale dneska je to v takom danom stave, že Veolia mu veľké x-ko dá tam na povolení. Pokiaľ mesto, možno Žarnovica, možno aj v spolupráci s primátorom Novej Bani, starostami okolitých obcí, Veoliou dokopy sa tento problém nezačne riešiť a nevyrieši. A ja by som sa nečudol investorovi, keby od tohto projektu chcel aj odstúpiť, lebo držať peniaze niekde len tak podaromniť za nerobiť a neinvestovať ich, je to celé zle. Takže možno aj v písomnej forme do nejakých pár dní alebo pár týždňov oboznámim aj občanov, aký je daný stav v tomto, aby boli oboznámení, že proste v tejto veci asi treba začať konať a veľmi razantne konať, lebo nečaká nás veľmi dobré obdobie, čo sa týka rozvoja celého regiónu. Minimálne budeme tam, kde sme, ale budeme ešte stagnovať aj v týchto veciach. Dosť, čo nás tu položila korona, tak sa položíme zrejme nejakými vecami aj sami pri rozvojových impulzov tohto regiónu. Ďalej, čo ma veľmi neteší, a to tiež poviem verejne, a tiež asi ľudia o tom budú písomne oboznámení. Za ostatných x rokov z mesta Žarnovica odišla jedna firma, NDS, odišla do mesta Nová Baňa. Toto isté sa deje možno dneska s ďalším štátnym, alebo nie štátnym podnikom, ale s podnikom Sadka Zvolen, ktorá tiež odchádza už kade tade aj do Žiaru, aj do Zvolena a možno, že časom odíde úplne. Toto sa deje aj s ďalším štátnym podnikom, budujeme tu drevácky areál a neviem, či mesto alebo ľudia majú vedomosť o tom, že údajne sa má rušiť aj štátny podnik Lesy Žarnovica. Proste sama dobrá vyhliadka pre mesto Žarnovicu, čo sa týka do budúcich období, možno do budúcich mesiacov, rokov. Proste je mi z toho dosť zúfalo a jednoducho mal som dve také alternatívy, buď to odísť z mesta, možno ako poslanec, lebo sa na to nemôžem pozerať. A proste akože je to celé zle za tie roky, čo som tu za tých 14 rokov, lebo tu sa chválime všetkým možným, ale proste je to zvláštne. Alebo si vyhrniem rukávy možno a šlak ma trafí z toho na konci a budú sa tieto veci v súlade s potrebami tohto regiónu riešiť za účasti starostov, s ktorými som komunikoval v poslednom období dosť intenzívne, možno aj s primátorom Novej Bani. A budeme sa snažiť nejaký záver tomu všetkému nájsť. Ak ho nenájdeme, no, bude ma to veľmi mrzieť, ale aspoň snaha z mojej strany bude a veľká. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán kolega, nedá mi na to nezareagovať. Ak chcete informovať občanov, tak ich prosím vás zase nezavádzajte, ako to obvykle viete. Bude tam stanovisko Veolia a všetkých dotknutých starostov. Pán kolega, nechajte ma dohovoriť, ja som neskákal do reči, toto je asi vaše bežné a nič iné nedokážete.
Minulý týždeň bolo rokovanie na mestskom úrade. Prosím vás, keď sa tých investorov dotiahol za ruku, tak sa ich opýtajte, či to bolo aj za prítomnosti Veolia, aj za prítomnosti Stredoslovenskej majetkovej. Lebo Veolia je Veolia, o rozvodoch rozhoduje o majetku, o stavbách, investíciách rozhoduje Stredoslovenská majetková, a nie Veolia. Toto stretnutie bolo aj za účasti konateľa a spolumajiteľa investičnej firmy na mestskom úrade. Prosím vás, skúste sa poinformovať dopredu, pokiaľ niečo takéto vypustíte na verejnosť. Takže stanovisko je také Veolie k obchodnému reťazcu, že ide vydať súhlasné stanovisko k stavebnému povoleniu na obchodný reťazec. Ďalšie bytové domy budú v riešení. To za prvé. Za druhé, neviem, ako to môže ovplyvniť primátor Novej Bane, ale pokiaľ viem, tak relevantný subjekt je tam mesto Žarnovica, pretože sa to jedná v meste Žarnovica. Druhá vec je tá, že ja už som raz, a všetko pamätáte, kolegyne, kolegovia, vynaložil iniciatívu v tom smere, že bola pripravená realizácia odštepného lesného závodu, žiadneho štátneho podniku, ale odštepného lesného závodu Žarnovica, že malo byť zrušené, mal tu byť zrušený závod. Osobne som vtedy rokoval aj s ministrom a s vecne príslušnými štátnymi orgánmi, tak, aby táto reorganizácia bola zastavená. Dnes je výsledok ten, že závod je tu. Takže, kto ďalej s tým bude ako nakladať, ja to neviem ovplyvniť. Sadka je súkromná spoločnosť, ktorej objemy prepravy klesajú, to je vo všeobecnosti známe. Dlh len samosprávneho kraja je momentálne 23 tisíc na výkonoch vo verejnej záujme, pretože autobus musí chodiť a nemajú vybraté cestovné, to znamená, že ľudia sa orientujú viac na autá. A inú dopravu, to znamená, že je to vec súkromnej firmy, ktorá takúto službu zabezpečuje, a pokiaľ sa nájde iná firma, ktorá to bude robiť, tak to bude robiť. Takže k tomu ja môžem len toľko povedať, že momentálne my sme v štádiu, keď je schválená štúdia zo Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti majetkovej, nie Veoli, majetkovej, ale bola tam prítomná aj Veolia, na tom rokovaní, kde je už schválená v rozpočte vo finančnom pláne tohto roku, ktorá alternatíva bude najvýhodnejšia pre mesto Žarnovica. Takže prosím vás, až pán kolega, chcete rozprávať, rozprávajte vecne. A toto sú veci rôzne bombastické, ku ktorým vy ste sa prihlásil hneď v prvých troch vetách vášho posledného volebného programu, kde sa konštatovalo, že sa tu skutočne zrealizovalo veľmi veľa a záleží vám na tom, aby sa v tom pokračovalo. Takže ja už potom nerozumiem, že či tu stále sedíme rovnako, či tu nesedíme rovnako, či niečo tu robíme, alebo niečo tu nerobíme, pretože ja keď len tu sedia zo škôl, tak musím povedať, že investície do škôl tu prebehli o výške okolo 3 miliónov eur a dneska máme tie školské zariadenia niekde inde, ale asi to treba nechať na zhodnotenie niekoho iného. Len prosím vás, nerozprávajte o veciach, o ktorých asi neviete nič. Ďakujem. Nech sa páči. Pán kolega, chcete reagovať? No, nech sa páči. Keď si tu spomenul primátora Novej Bani, tak sa o to tiež bytosne týka, lebo tá voda jemu chýba. Chýba celému regiónu až po Hronský Beňadí. Chod sa opýtať tých starostov. Keby mohli, prišli by sem. Bude stretnutie, áno, onedlho. Všetkých možno dotknutých starostov, možno aj určitých ľudí, ešte aj možno na vládnej úrovni, a budeme sa o týchto veciach fakt vážne baviť. A to ti úplne úprimne hovorím. Lebo do budúcnosti tento región ako celok, nielen Žarnovica, bude stagnovať, a to si myslím, že nie je na prospech nikomu. Ale proste môžeš si hovoriť, čo chceš, ja v tých veciach budem robiť, alebo potom radšej sa vzdám mandátu a nebudem riešiť veci ďalej, ale najprv sa pokúsim o to prvé. Na margo pána riaditeľa by som chcel jednu vec povedať. Chcel by som sa opýtať. Vy ste tak veselo vystupovali roky dozadu, tu vždycky pri nejakých zhodnoteniach, pri správach výročných a jedno s druhým. Dneska som videl, akože nie ste v komfortnej zóne, a to mi tak nejak akože hneď pri tom, jak ste začali rozprávať. Tak chcel by som sa opýtať, to, o čom vy uvažujete, je z akého hľadiska? Vo vzťahu k zamestnancom, vo vzťahu k tomu, že ste vyhoreli, vo vzťahu k tomu, že možno ste nás zavádzali, vo vzťahu k tomu, že nemáte financie? Povedzte mi, ako zaujíma ma to ako poslanca, lebo vždycky som vás pokladal za takého človeka, takého, ideme dopredu, pochválime úspechy, ktoré sme dosiahli, a poďme vrhníme sa na ďalšie, ktoré môžeme dosiahnuť. A dneska som tu videl jedného skormuteného človeka,
ktorí proste, no nie že máte na sebe masku čiernu, ale proste tak pôsobíte tak zle, tak cintorínsky, tak pohrebnícky. Prosím. No, tak skúste povedať. Skúsme sa držať vecne, aj v rokovacom poriadku, aby sme tu nerozoberali nejaké dojmy, pojmy. Ja sa vrátim to sa treba opýtať a možno vecne na základe toho materiálu, ktorý to bol predložený, lebo to sú nejaké ukazovatele, ktoré by vám mohli niečo napovedať, ale nie o vyhorenosti a komfortné a nekomfortné. Ja sa vrátim, znovu vám odpoviem fakty. Za starostov, ktorí tu sú prítomní, pán kolega, Žarnovica a spádové územie je Žarnovicko a tí starostovia tu už sedeli. Už boli interpelovaní od ministra životného prostredia s písanou petíciou miest a obcí, kde mesto Žarnovica pripravilo tento materiál a znovu ho ideme posielať ďalej, ale našťastie teda na vodohospodárskom podniku sa s ním začalo robiť. Takže skúste sa možno opýtať nie tých starostov a neskúsme tu vykopávať nejaké otvorené dvere a sme už niekde na nejakej ceste. Až tu vodu zabezpečí niekto. A teraz presná informácia. Sú dve možnosti. Pohronský skupinový vodovod, ktorý končí v Dolnej Ždáni, alebo rozšírenie kapacity možnosti čerpania tzv. Doplňovacieho vodného zdroja, to je Revíske Pozámčie, lenže ten doplňovací vodný zdroj, pokiaľ nebude mať akumulačné zdroje, tak jednoducho nebude mať šancu. A situácia je taká, prosím vás, teraz vám to poviem a viete to, ktorí sa pozeráte na čísla aj v rozpočte, momentálne mesto Žarnovica to zásobovanie vodou z vlastných prostriedkov mimo akciovej spoločnosti už investovalo vyše 120 000 eur, tak aby sme zabezpečili v takom rozsahu zásobovanie pitnej vody, ako je potrebné v tých častiach, kde sú verejné vodovody. Takže toto je skutočný stav o zásobovaní a o tom, ako sa ďalej Žarnovica bude rozvíjať a to, že sa ako ani so starostami nič nerobí, to nie je pravda. Takže ja som len zareagoval na faktické veci, ktoré potvrdí každý starosta z pádovej oblasti od Hronského Beňadika až po Bzenicu. Takže dokonca Dolná Ždaňa sa pripojila k tej petícii. Takže asi sme si vedomi toho všetci starostovia a nečakáme na spásne riešenia geniálne, ale pokiaľ to nie je v našich silách, v našich možnostiach, tak sa spoločne spájame v tom úsilí, aby sme donútili, aby sa tieto projekty rozbehli. Momentálne rozvojové projekty, ktoré v Žarnovici bežia, momentálne nebudú zastavené, pretože aj investor na Pozane na poslednom roku aj deklaroval, že masívnejšiu potrebu vodných zdrojov bude potrebovať do 2 rokov pre ďalšie výstavby, ktoré tam bude realizovať. Je predpoklad podľa toho harmonogramu, že do 2 rokov budeme mať pripravené riešenia a v súvislosti nie len teda s okolitými obcami, ale v prvom rade mesto Žarnovica, Stredoslovenská Vodárenská a Stredoslovenská Majetková. Takže takýto je stav a takýto je záver z posledného rokovania. Pán kolega, až chcete bližšiu informáciu, podávam mu pán Ďuďák, pretože sa osobne zúčastnil na tomto rokovaní a bol veľmi uspokojený tým, že tie pôvodné nejaké nezrovnalosti, ktoré tam boli, sa vysporiadali na tom rokovaní, pretože to boli vyložené projekčného charakteru a podobne. Takže treba o týchto veciach hovoriť pravdu a nie zbytočne sa tu nejakým spôsobom oháňať nejakými nesprávnymi údajmi ani informáciami, pretože to sa vždy potom možno vráti. Pán kolega, nech sa páči. Ja ešte k tomu toľko poviem, že uspokojení sme tu už boli viackrát, napríklad s protihlukovou stenou, ich žiadosti išlo na NDS-ku, ich žiadosti, ich vyrozumení bolo, že už sa bude, už nám idú pomôcť, už sme v poradí, už to bude, za pár rokov. My tu sedíme 14 rokov a o tomto probléme s vodou vieme už nie niekoľko týždňov a niekoľko mesiacov, ale niekoľko rokov. A niekto povie, že teraz bol uspokojený s nejakou informáciou. Ja budem uspokojený, keď tá voda tu bude. Potom budem uspokojený ja osobne. Ďakujem. Pán kolega, poprosím aspoň jeden jediný návrh na uznesenie za celú neviem koľko ročnú kariéru, až teda predniesiete, budem veľmi rád, lebo v minulosti to už sľuboval. Pani kolegyňa Hricová sa hlásila. Pardon, nechcem predbiehať. Pani zástupkyňa. Ďakujem pekne. Tak ja mám dve také informácie do rôzne.
Poslanec, kolega Radim Vojto, ktorý tu nie je, mi poslal mailom požiadavku a že ho oslovila jedna občianka, či by mohli žiadne mesiaca priradiť potravinovú budku hneď vedľa tej knižničnej. Či by to bolo možné, akým spôsobom by sme to riešili. Dávam odpoveď za zastupiteľstvo, teda kolegom som to mohla poslať mailom, ale aby aj verejnosť mali informáciu, ako to je so zriadením potravinovej budky, čo tomu všetko predchádza. Telefónicky som sa informovala na regionálnom úrade verejného zdravotníctva, ako to vlastne je so zriadením takejto potravinovej budky. Nie je to vôbec jednoduché, pretože v tomto prípade sa musí postupovať v zmysle zákona 152 z roku 95 o potravinách. Takúto potravinovú budku by mala vlastne spravovať charitatívna organizácia, čo môže nakladať s takýmito potravinami, je povinná plniť požiadavky na skladovanie a prepravu potravín, zabezpečiť skladovanie potravín len za takých podmienok, aby sa zachovala kvalita, bezpečnosť a biologická hodnota potravín, zabezpečiť čistotu takýchto priestorov, zabezpečiť oddelené skladovanie nezlučiteľných druhov výrobkov. Takáto, čo som si zistila, takáto potravinová budka je v Turcii, kde teda vlastne aj kolega Vojtko mi hovoril, teda, že tam to majú, ale mesto Vrútky pomohlo s výberom lokality, ale samotnú budku na trvalé potraviny spravuje občianska iniciatíva Hlavy dokopy. Takže toľko odpoveď. Mesto môže byť nápomocné pri výbere lokality, ale ako som už vyššie spomenula, prevádzku a takúto budku môžu charitatívne organizácie, občianske iniciatívy, ktoré splnia požiadavky podľa zákona o potravinách. Toľko z mojej strany k tomuto bodu. Dlho som zvažovala, či budem dávať tú informáciu bude rôzno. Dneska keďže kolega Hubert načal túto tému a stále rozpráva o niečom, čo zápis do zákona rady nevidel. Na poslednom zastupiteľstve som bola kolegom atakovaná, obvinená, neviem ako by som to nazvala, že som neskoro doručila zápis do zákona rady rokovania zo dňa 10.12.2019. Ako som na poslednom zastupiteľstve informovala, že som si nepamätala dátumy s odstupom času, konkrétne dátumy, preto považujem za potrebné informovať kolegov, poslancov a ostatných, ako to naozaj bolo, pretože to nebolo pre moju ľahostajnosť v prípade neplnenia si platobných povinností. V tomto období bolo viacero občianskych pohrebov, súkromný pohreb, rokovanie mestskej rady zastupiteľstva, keď sa povie B, nech sa povie teda aj A. Takto to bolo naozaj po poriadku. Rokovanie dozornej rady bolo 10.12.2019. Prvotný návrh o zapisovateľku som síce obdržala 11.12., a tento som formálne prepracovávala, upravovala a doplňala. Úloha dozornej rady pre pána riaditeľa mestského podniku služieb bola zaslať vyjadrenie k jarnému a jesennému upratovaniu za roky 2018 a 2019. Termín mal do 13.12.2019. Po novom roku som kontaktovala pána riaditeľa. Riaditeľ sa odpovednil, že pozabudol a poslal mi tabulky porovnanie jarného a jesenného upratovania hneď 11.1. Na 13.1.2019 som posielala mail členom dozornej rady s tabulkami a s vážnymi lístkami za rok 2018. Následne som potom na to posielala 14. januára prvotný návrh protokolu dozornej rady, kde boli navrhnuté uznesenia 4 opatrenia pre mestský podnik služieb a pripravovaný návrh jedného opatrenia pre valné zhromaždenie. 15. januára som mailom komunikovala s kolegom Štefančom o návrhu uznesenia do protokolu s tým, že sme nejaký návrh preberali, že jeho návrh zapracujem. Áno, data toho 3. januára som ma kontaktoval Štefanča, pán kolega Štefanča, že som neposielala poslednú verziu a tento istý deň som ju poslala. Takže medzi rokovaním dozornej rady a zaslaním protokolu prechádzalo niekoľko komunikácií. Neviem, či konečná verzia mala vplyv na prácu mestského podniku služieb. Doteraz neviem, v čom bola pointa tohto príspevku. Rozumela by som možno položené otázke, či pán riaditeľ splnil tie 4 opatrenia, tie uznesenia, ktoré bol mal udelené z protokolu dozornej rady. Odpovedala by som, či áno, či nie. Takže toľko informácia, aby sa veci ujasnili. Ďakujem pekne. Dobre. Kolegyne, kolegovia, znovu bude rôzne. Ešte pani poslankyňa Hricová. Ja by som mala dve otázky, ak by som sa mohla spýtať. Zasadala komisia verejného poriadku, ako to skončilo s tou označením pána Krajčího, to je jedna otázka. A druhá otázka, by som chcela vedieť, či všetci poslanci odozdali daňové priznanie v časovom rozpetí, ako nám to bolo dané. Ak to nie je tajné. Neviem, jedna otázka je teda zrejme asi na predsedu komisie a druhá asi na predsedu komisie verejného záujmu. Takže postupne kto, ako bude odpovedať, nech sa páči. Na komisii sme sa snažili, ako sme vedeli, nájsť trojstrannú dohodu, aby si tam neskákali do vlasov ani jedna, ani druhá strana, aby to bolo niekde negatívne.
a dohodli sme sa na takých opatreniach, že z ľudského hľadiska budeme niečo dodržiavať a ak nie, tak sa bude represívnou zložkou riešiť potom tá daná vec, ale možno sa to dotkne aj ľudí na celej ulici tam a možno aj na ostatných uliciach v meste, ktoré nesplňajú danou vyhláškou napríklad rozmery alebo ja neviem, na jazdu motorových vozidiel, proste akože je to problém, vyjadril sa tam aj pán riaditeľ obvodného oddelenia, že ak by to mali brať podľa predpisov striktne na 100%, tak viacero ulic Žarnovic by muselo mať problém s parkovaním a s takýmito vecami. Preto sme sa snažili to tam uhrať na takú ľudskú úroveň, aby sme sa dohodli, lebo padali tam invektívy z jednej, z druhej strany a to niekde bolo treba zastaviť, lebo takéto niečo, keď je, tak potom nevyhoviete nikomu a poškodíte možno ďalším ľuďom. Takže dúfajme, že sa to plní. Ja som nehal nejaký čas na to, aby som sa pýtal možno po dvoch, po troch týždňoch, ako sa to plní a keď nie, budeme hľadať ďalšie riešenie, ale už nie formou komisie, ale formou možno s riaditeľom obvodného oddelenia, s náčelníkom mestskej polície. Proste ďakujem, som zodpovedal. K tomu môžem povedať, ja som si prečítal ten zápis, lebo je dostupný ten zápis. A záverečné stanovisko tam nebolo žiadne, to bolo také, ako že budeme sa navzájom tolerovať. To bolo asi nejaký výstup. To som, pretože nebolo tam ani uznesenie, tak som sa na to pozrel, sú dostupné tie zápisy zverejnené. Takže nech sa páči. Ja som kolegyni Hrisovej vlastne áno, v termíne tento rok dali všetci majetkové priznania, len bude ešte jedno sedenie, pretože nie sú kompletne vypísané. U niektorých kolegov poslancov, áno, je pravda, že bolo nové tlačivo, ale každý sme, keď kandiduje, musíme si nechať svoju zodpovednosť, takže bude rokovanie a potom zvolám komisiu, ktorá vlastne by mala posúdiť majetkové príjmy a finančné príjmy konkrétneho poslanca. Na margo možno ešte, ja som tiež čítala ten zápis, kolega Jarko, keby som nevedela na mestskom úrade, a nie každý vie, čo sa riešila ulica táto, že je zápis zverejnený na webovom sídle mesta, tak tí dvaja dotyční občania, ktorí teda parkujú, čo nevyhovuje pána Krajčovi, tak neviem o tom, že oni dali prísľub. Ja tam prídem ako nestranný občan, zaparkujem, neporuším zákon, že je to také neštandardné riešenie, lebo nie všetci vieme, že vy ste si dali prísľub. A o tom to je, že teda musíme podľa zákona niečo riešiť. No z ľudského hľadiska je ľudského, oni dvaja, ale príde tuto kolega Štefanča, Budinská na auta a nebudú vedieť, že nikto dal niekomu prísľub. Tak o tom je to riešenie. Dobre, nech sa páči ešte do diskusie. Vicka. Ak môžem k tomu povedať, áno, došla tam dohoda, hovorím ľudská, to som aj spomenul, lebo keby sme to mali brať podľa zákona, tak by to bol problém celej ulice a možno ulic v Žarnovici. To môže aj náčelník mestskej polície povedať a riaditeľ obvodného oddelenia, že áno, podľa zákona by sa malo konať možno ináč, aj na tej ulici. Došlo tam k dohode, lebo tí dvaja ľudia si liezli na nervy. Keď tam príde niekto iný, nie je problém niekoho požiadať, vieš čo, tak prepáč, ale ja mám takýto problém, stojíš tu raz možno za pol roka. Ale títo ľudia tam systematicky robili si problém navzájom, jeden druhému. Takže z toho ľudského hľadiska, lebo keby to bolo podľa zákona, tak striktne do uznesenia dáme. Príde štátna polícia, ak bude niečo tam porušené, bum, pokuta, represia. Ale to sa bude potom týkať celej ulice a nie len ulice tej dotyčnej, ale možno v Žarnovici, lebo to povedal sám riaditeľ obvodného oddelenia. V súlade so zákonom není veľa vecí, čo sa týka dopravnej situácii v meste. Takže nechcem tu ďalej rozvádzať, lebo najprv prevenciu. Prevencia bola taká, ľudsky sme sa dohodli, represia bude taká, keď sa nedohodneme, nebude niečo platiť. Robme to podľa zákona, znepríjemníme život možno viacerým ľuďom v meste. Ďakujem. Pán kolega, len viem, že vy ste odo mňa chcel hľadať nejaké zákonné riešenia, som vám povedal, že tam zákonné nie je a keď to prišlo na vás, aby ste našli, tak ste zistili, že to vlastne tiež nie je možné za to zákonné. Viete, a to uznesenie je len výstup, to nie je pre nikoho záväzné, ktorý tam uznesenie, to môžete odporúčiť mestskému zastupiteľstvu na základe vášho nejakého uznesenia, takže nejaká represia na základe uznesenia tam neprichádza do úvahy, ale to už sme zase možno niekde iní. Dobre, kolegyne, kolegovia, prosím vás, pokiaľ sa budeme reagovať jeden na druhého, to nemá význam. Pán kolega, ešte, nech sa páči. Od toho pána riaditeľa som tu odpoveď nedostal, čo som sa pýtal, ak môžem teda ju dostať, že čo ho k tomu vedie, k tomu presvedčeniu. Len tak stačí krátke povedať, ak teda nechce povedať, tak nech povie, že nechce povedať.
Lebo je to také dosť zvláštne, neštandardné, ešte pred 3 mesiacmi by možno o takom niečom nebol uvažoval. Tak ak môže povedať, ak chce. Ja ak môžem tak len krátko poviem, som unavený to všetko. Dobre, takže ďakujem pekne. Pán Žeska. Ďakujem za slovo. Ja by som si vás len dovolil aj občanov dneska týmto spôsobom cez televíziu Panorama informovať o dvoch záležitostiach, ktoré sú dosť časté otázky teraz. A to, čo sa týka mestskej knižnice, to je poprvé. Takže finišujeme s revíziou knižničného fondu. Aj tie opatrenia hygienické už sa zmierňujú. A teda dňom 1. júla bude mestská knižnica zatiaľ v letnom režime, teda júl-august, otvorená 3 dní, 3 pracovné dni do týždňa, to znamená pondelok, stredu a piatok. Dopoludnia, tak ako bolo aj predtým štandardne, od 8. do 11. hodiny. Popoludný pondelok od 12. hodiny do 16. hodiny 30. minúty. Chceli sme vyhovieť aj tým, čo majú iné dlhé dni. A potom štvrtok a piatok od 12. hodiny do 14. hodiny. S tým teda, že zatiaľ tam bude zastupovať pán inžinier Koky. Ja by som chcel požiadať všetkých návštevníkov, aby pri návšteve knižnice dodržiavali tie odporúčané hygienické opatrenia, to znamená vstup s rúškom, dezinfekcia a aby sa tam zdržovali podľa možnosti, alebo navštevovali podľa možnosti po jednom. Druhá vec takisto sú otázky na Dni mesta. Dni mesta na tento rok boli plánované na dni 11. a 12. septembra, s tým, že ich súčasťou, ako zvykne bývať, aj Žarnovický jarmok. Dni mesta tohto roku nebudú, a to predovšetkým z hygienických dôvodov. Ako je všetkým známe, tak do konca roka nie sú povolené podujatia, ktorých bude väčší počet účastníkov ako 1000 a na dňoch mesta býva v niektorom čase aj 2,5–3 tisíc účastníkov. Takže toľko sú tie informácie. Ďakujem za slovo. Keď sme v tom rozhľadli ešte tieto informácie, po druhom rokovaní s pánom riaditeľom strednej odbornej školy, bohužiaľ, teda sa nedosiahlo to, že bude tento rok otvorené kúpalisko, pretože vzhľadom na to, na tie nejednoznačné opatrenia, ktoré sú vydávané pri rôznych stupňoch odvolávania, povolávania a neviem čoho, tak dodnes je veľmi ťažko zabezpečiť podmienky, aby mohlo byť prevádzkované. To znamená tá hygiena predtým, potom, to znamená, že tie výdavky, ja som sa snažil teda, že ten príspevok z mesta by bol aj väčší, ale už napríklad nestihol termíny na preškolenie plavčíkov, pretože tak ma informoval, že dokonca tie školenia sú teraz úplne iného charakteru a veľa rozsiahlejšie, pretože tam tie štandardné prvé pomoci sa nemôžu uplatňovať za týchto mimoriadnych opatrení, takže Je to veľmi zložitá vec, takže nakoniec som pochopil v celku jeho rozhodnutie, prečo nie je schopný v tejto lehote splniť všetky tie podmienky a prečo teda nebude, aj vzhľadom na to, že som deklaroval, že mesto by vedelo zvýšiť aj ten príspevok o tie opatrenia, ktoré tam majú byť, ale jednoducho sú to tak sťažené podmienky, že potom by aj ekonomickú návratnosť vlastne celého toho projektu nevedel udržať a samozrejme, že zase on má úplne iného zriadovateľa a mal by mať s tým skutočne potom iné problémy. Takže musím to takto verejne oznámiť, že skutočne tento rok to kúpalisko, čo mňa osobne veľmi mrzí, pretože tie rodiny a tie deti fakt boli už dosť dlho nejak obmedzovaní takým tých sociálnych kontaktov. Dnes to vyzerá, že táto situácia k tomu nenapomôže. Mňa to osobne veľmi mrzí. Ja som bol ochotný na úkor aj iných výdavkov mesta zvýšiť ten príspevok. Skutočne bol by sa vás presviečal, ale pamäteľ mi povedal, že už jednoducho aj chronologicky, keby teda sa pustil do nejakých tých vecí, tak potom by sa nestihla tá celá sezóna. A donedávna tie opatrenia boli veľmi, veľmi striktné, takže on to, čo mi hovorí, že keby pred 2 mesiacmi, a samozrejme, že to nebolo možné, lebo tá situácia pandemická bola úplne iná, oveľa horšia,
Takže to nikto ani nemohol a nikto neočakával, že by niekto vtedy už vyhlásil, že sa bude dať prevádzka za nejaký miernejší podmienok. Takže bohužiaľ je to taká smutná správa, hlavne pre tie decka, pretože mňa to mrzí, že sa tam tento rok nedostanú. Takže to je z mojej strany taká tá informácia, ktorá sa týka, čo sa týka veci, ktoré sa týkajú také, ktoré sú aktuálne, tak určite už vám boli alebo budú vám v krátkej dobe doručené pozvánky na veľký kontrolný deň, pretože to, čo sa pri rekonštrukcii toho zdravotného strediska len tak akože tušilo a nepotvrdili to ani žiadne sondy, tak ten stav je tam oveľa horší na tej stavbe, tej pôvodnej, na tej malej. Takže bude veľký kontrolný deň, samozrejme za prítomnosti statika, pretože tá stavba bol zázrak, že držala bez zásahov doteraz v takom stave, ako držala, pretože je tu, až si chcete pozrieť, je tu aj fotodokumentácia od stavebného dozoru, ktorý tam robí za mesto pán inžinier Šišiak, je tam ten pán statik, takže je na pondelok zvolaná 14.30, taký väčší kontrolný deň so všetkými zainteresovanými a nie len kolegami z komisie výstavby ako vecne príslušného nejakého poradného orgánu zastupiteľstva, ale všetci, ktorí budete skutočne mať čas, bol by som tam, aby ste priamo sa mohli rozprávať možno s tým dozorom, možno s tým statikom, možno s tým realizátorom, že aké je možné riešenie. Tie riešenia sa pripravujú, pretože samozrejme my tento projekt zastaviť nemôžeme, ale bude tam problém ten, ktorý bude sa musieť rozlúsknuť aj s riadiacím orgánom, či jednoducho povolia takéto zmeny, ktoré navrhne statik. Ja jednoducho teraz vám neviem povedať aké, pretože robia sa tam nejaké riešenia, ktoré by tam mohli byť, lebo momentálne teraz v takom stave tá stavba pri tých sondách a pri tých prácach sa začala samovolne sama akože rozkladať, pretože viac menej sa uvoľnili základy, ktoré tam nie sú, to sú len kamene. Na tých sondách sa našli niektoré, ale tam, kde teda je na 2-3 metrách základ, tak potom na 4 chýba úplne, takže sonda, keď sa nakopalo na základ, tak sa prišlo na základ, niekde síce bol menší, niekde väčší, alebo väčší objem toho materiálu, ale niekde sa prišlo na to, že nie je žiaden, takže to sú také tie nepríjemné veci, ale toto jednoducho prináša možno rekonštrukcia takéto stavby. Dosť na tom, že my ten finančný príspevok máme zatiaľ zazmluvnený, takže musíme hľadať nejaké riešenie, ako tento projekt zrealizovať. A preto by som bol veľmi rád, keby ste si našli čas a prišli tam a presne boli zorientovaní v tej problematike, ktorá tam je reálna. Dnes jednoducho ja vám nejdem ani nič viacej hovoriť, pretože skutočne by som niečo možno hovoril za ľudí, ktorí sú odborne spôsobili a za statikov, a to ja jednoducho nehovorím, pretože to musia povedať oni. Takže budem veľmi rád, keď si ten čas nájdete a spoločne potom budeme sa zamýšľať nad tým, ako tento problém vyriešiť a zrealizovať takúto rekonštrukciu. Sme ešte v bode rôznom, nech sa páči. Pán kolega Ubert. Ja sa len chcem opýtať pred realizáciou toho projektu, keď sa o ňom začalo uvažovať a keď sa začal písať technickú dokumentáciu o tej stavby, sme mali nejakú tam? My sme technickú nemali, robí sa to vždy sondami, takže to hovorím ako, že keď prijete na stavbu a máte sondu na najnovšej časti stropu, ktorý je napríklad tento, tak splňa podmienky. A keď sa dostanete do 2/3 stavby, tak vám vyzerá strop asi takto. Takže viete, keď odkryjete celú plochu izolačných vrstiev, tak jednoducho nikto nepredpokladal, že tam budú ešte zbytky starej krytiny, ktorá tam bola naházaná s čavičovou vatou a novými druhmi nobasilu, to bolo celé poprikrývané. Takže ani projektant nemá rentgenové oči a v druhom prípade, keď sme sa tu minulé o tom rozprávali, tak sa tam robili tie sondy a bol to teda zo strany toho druhého statika. Takže táto stavba, ktorá je tam malá, takže má tam 3 druhy rôzne kvality, takže tieto 4 metre, kde je tá stav, kde je ten strop štandardný železobetónová výška, ktorá by zniesli teda tú nadstavbu tých spirolov,
tak jednoducho to je len na tej poslednej časti, kde bol kedysi voľný priestor, to má dokonca aj na 4 metrov základ a ten zbytok premenil. Takže pokiaľ nemáte projektovú dokumentáciu o takejto stavby, pôvodnú ani len náznak, napríklad v prípade tribúny na štadióne sa nám teraz dobre komunikuje aj s ostatikom, pretože celú sme mu poskytli, tak ako doteraz je, vizuálne si to obzera a výsledok uvidíme, ale tu jednoducho nemáme nič, tu proste to sa stávalo, akcia Z, akcia neviem aké písmeno, všetko možné dokopy, nakoniec sa spravila na to pekná fasáda a dnes je situácia taká, že tento strop dokonca, ktorý tu už vidno na tejto fotke, tak dnes spadol sám, lebo toto už vlastne strop do ambulancie, toto už je strop do ambulancie, hej, tak dnes spadol sám, teda omietka s ňou, pretože už jednoducho to asi držalo, možno tým, aby do toho nikto ani nezasiahol. Takže prosím vás, pondelok, asi nájdete čas, ja viem, že nie každý môže tomu venovať toľko času a máte svoje pracovné povinnosti, takže budem veľmi rád, keď tam všetci prídete. Dnes, pán kolega, sa máte, chcete pýtať, neviem, ale odpovedť. Nech sa páči ešte. Len ešte jednu vec som chcel povedať, ja som asi pred 2 rokmi realizoval predstavbu sme robili bytového domu v Banskej Hodruši a kým nám projekt išli vypracovať, tak chceli technú dokumentáciu od budovy. Bez toho nám ho nechceli spraviť a my sme vlastne museli, lebo tam nebola žiadna, najprv zavolať inžiniera, ktorý nám pomeral tú budovu, ktorú je pozrel, spravil technickú dokumentáciu a následne sa robil projekt. Tak tu sa mi to zdá potom, že buď to niekto pochybil, alebo ja neviem. Akože nič zlom, Len sa mi to zdá bez technickej dokumentácii robiť nejaký projekt zvláštne. Pán kolega, minule tu bol pán kolega Hudec, ktorý to má na starosti ten projekt. Máte 30 dní, kde musíte splniť nejaké podmienky. To znamená, musíte mať stavebné povolenie vydané, musíte mať k tomu projektovú dokumentáciu, aby ste splnili nejaké podmienky. Vy to dáte po 30 dňoch, jednoducho nesplníte časový limit, nedostanete sa vôbec do tohto grantu, ktorý bol vypísaný, tie peniaze sú momentálne po Slovensku rozdelené, takže nedostanete sa. Ale treba zase povedať jednu vec, že toto bolo takýmto spôsobom limitované, aby sme tie podmienky splnili. Takže my sme nemohli povedať, viete čo, najprv na to spravte takto, lebo a my sme od nich chceli. Do 30. nám musíte dať všetky podklady projektovej dokumentácie, ktoré sú nevyhnutné, aby sme mohli podať žiadosť. To znamená, že v tej druhej budove ako nie je problém, pretože tá druhá budova je štandardne postavená. Takže to nie je rozsah tohto projektu, že je to 80, to je možno 20% toho, čo tam bude potreba a nejakým spôsobom nahradiť. Takže to je o tom, že toto sú výzvové peniaze, toto sú grantové peniaze, kde to niekto limituje. Ja takisto za to nemôžem, že to zdravotné stredisko nemôžeme my robiť len pre našich obyvateľov. A musíme to my spolufinancovať, pretože to patrí pre celú spádovú oblasť a buď teda tej zdravotnej starostlivosti budeme venovať tú pozornosť, lebo je to určitou vizitkou k tomu, akú kvalitnú infraštruktúru tu vieme do budúcna poskytnúť tým obyvateľom mesta, alebo do toho nepôjdeme, pretože tie ostatné obce sú z obliga a pritom chodia sem všetci k tým zmluvým lekárom a my to zabrať nemôžeme. Takže tam bolo strašne veľa vecí, ktoré dnes ja vidím ešte v horšom svetle, ako boli zle nastavené, ktoré som aj oficiálne kritizoval, keď sa pripravovala táto výzva. Ale bohužiaľ, dopadlo tak a výsledok je taký, že teda môžem povedať, že cca 800 tisíc máme grantové nástroje, takže dúfam, že tam nájdeme nejaké dobré riešenie vyriešenie tohto nejakého problematického stavu, ktorý tam je. A spoločne určite, keď sa tam zídeme, tak myslím si, že každý, keď pokiaľ tam povie svoj názor, tak aby bol akceptovaný. A samozrejme, že tí odborníci by mohli povedať, že áno, je to takto možné realizovateľné za takýchto podmienok. Takže ja budem veľmi rád, keď sa tam zídeme čo v najväčšom počte. Ten pondelok dúfam, že počasie nám to neprekazí, lebo aby sa nám zase narušil celý harmonogram, ktorý máme už ministerstvom schválený. A nehľadiac na to, to sú ďalšie nadväznosti, kde máme zazmluvnených zase v náhradných priestoroch tých lekárov, ktorých pôvodne sme ani nemuseli vysťahovať, teraz sme ich museli vysťahovať. Je to proste neskutočná tortúra, ale si myslím, že musíme spraviť všetko preto a ja tomu venujem veľmi veľa energie, aby sme sa s týmto podali, aby sme to zvládli, aby nedošlo k tomu, že by sme museli vrátiť nebude celý finančný príspevok, ktorý sme dostali za to, že sme nestihli časom harmonogramu splniť celé tohto projektu. Dobre.
Kolegyni, kolegovia, sme v bode rôzne, pokiaľ by teda už nikto do toho bodu rôzne nemal ani čo týka tých informácií. Pre vás, čo sa týka štadióna, je ukončená už rekonštrukcia tej tribúny malej. Teraz teda pripravujeme predpokladanú hodnotu zákazky na tie grantové finančné prostriedky, ktoré sme získali. Takže celkovo tých grantových aj vlastných peňazí do toho štadióna by sme mohli dať celkovo okolo tých 350 tisíc, čo je teda pekná suma, že by na chvíľku vyzerala trošku lepšie a splňal by štandardy ten štadión pre tie podujatia, ktoré dneska sme napríklad aj tu prejednávali pri rokovaní zastupiteľstva. Takže z mojej strany asi všetko do bodu rôzne, nech sa páči. Pokiaľ nie, máme bod, teda by som ukončil teda bod rôzne, bod 15, bod číslo 16, sú to interpelácie poslancov, nech sa páči kolegyne, kolegovia, sme v bodu 16 v interpeláciách. Pokiaľ sa nikto nehlási do tohto bodu, dovolte mi, aby som ukončil rokovanie dnešného zastupiteľstva, poďakoval vám za aktívnu účasť dnes na rokovaní všetkých prizvaných účastníkov dnešného rokovania a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Takže ďakujem pekne a dovidenia. Nech sa páči. Poprosím kolegov poslancov, aby ešte zotrvali chvíľočku po zastupiteľstve. Dobre? Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.